Tak dobré popoludne. Vítam vás z Bratislavy, iných lokácií na Slovensku, ale aj asi z Bruselu. Dnes ste si nás zapli na rôznych kanáloch, nielen YouTube, ale aj rôznych facebookových stránkach. Budeme sa baviť o tom, čo je to, že nový európsky Bauhaus, možno ste to zachytili rôzne po internetoch. Budeme sa baviť o tom, čo je to projekt Manifest 2020 a rôzne iné. Ja vás vítam, moje meno je Milota Sidrová. Dnes vás budem sprevádzať ďalšie 2 hodiny. A nie som tu teda sama, je tu som dala strašne veľa šikovných ľudí, ktorí chcú asi niečo zlepšiť v otázke udržateľnosti, nielen architektúry, rozvoja mesta, ale vôbec celkového životného prostredia. Ja mám dneska takú hosťovskú úlohu, takže poviem na začiatku také tie technické veci. V prvej časti prezentácie uvidíte niekoľko rečníkov a rečníčok, ktorí vám povedia o tom, čo je to vlastne iniciatíva Nový európsky Bauhaus, o čom je tento projekt, ako sa do neho zaplniť myšlienka. A potom asi po 40 minútach prejdeme na takú prehliadku vlastne partnerov a projektov, ktorí vlastne reprezentujú nejakým spôsobom myšlienky. Budeme sa zaoberať aj tým vlastne, čo tento projekt môže, ako im môže pomôcť byť ešte vitálnejším. Ja by som ešte na začiatku povedala, že toto nie je určite iniciatíva rozhodne nie mňa samej, ale je to vlastne kolaboratívna práca množstva partnerov, takže ja ich zatiaľ vymenujem, aby ste ich mohli možno aj sledovať v budúcnosti. Je to samozrejme práve nový európsky Bauhaus, ale ktorý nájdete na ich instagramových webových stránkach, sociálnych médiách. Ale je tam samozrejme aj projekt Manifest 2020, ktorý má rovnako stránku, to už je slovenský partner tejto línie. Potom je tu Inštitút pre pasívne domy, Staviame z dreva, Slovenská rada pre zelené budovy, Inštitút urbaného rozvoja, Slovenská komora architektov, Nová Cvernovka, Slovenské centrum dizajnu, VUB banka a Európska komisia sú za týmto všetkým. A na začiatok mňa tiež samú zaujalo, že prečo tento názov, že nový európsky Bauhaus, keď možno krátko do histórie Bauhaus bola nemecká škola, ktorá prepájala remeslá a dizajn a nastolila veľmi silný trend estetiky a vôbec nejakým spôsobom ovplyvnila veľmi zásadne fungovanie v celom svete. Čiže keď hovoríme o novom európskom Bauhause, tie ambície sú minimálne vysoko nastavené, pokiaľ chce prekonať tento nemecký Bauhaus, ktorý nás ovplyvnil už od minulého storočia. A pokiaľ by ste chceli sa spýtať niečo, predpokladám nie mňa, ale skôr našich hostí, môžete použiť takú tú platformu dobre známu Slido, keď si tam dáte vlastne slido.do a hashtag NEB, ako nový európsky Bauhaus, tak sa mi zobrazia otázky, ktoré budem môcť adresovať našim hosťom. Ja si myslím, že odo mňa asi na začiatok úplne, že všetko základne minimalistické a rada by som vlastne privítala prvého nášho rečníka, ktorým je Peter Beňuška, ktorý vlastne okrem toho, že je prvý akože predskokan, ale a bývalý hlavný architekt Európskej komisie, čo je samostatne veľmi zaujímavá pozícia. Ja by som ho poprosila, aby nám dal krátky vstup o tom, ako vznikol práve tento nový európsky Bauhaus a možno mi odpovedal na tú otázku, či bude ambicioznejší než ten nemecký. Tak ak sa počujeme a vidíme, môžeme ísť na to. Pán Peter Beňuška. Ďakujem za uvedenie. A ja budem hovoriť teda skôr o tom historickom kontexte a širším kontexte. Širší znamená to, že sme v období krízy environmentálnej, klimatickej, to všetci vieme. Je veľa dôvodov, prečo stavať inak. Hľadáme teraz svoje korene európske a minulosti, takže tu na je kolíska v tom meste, kde sa Bauhaus narodil vo Weimare v roku 1919 a prežil tam len 6 rokov. Pred 2 rokmi bola storočnica, takže aj v tej budove, kde začínal európsky, teda vtedy bez slova európsky, ale Bauhaus, tak tam pôsobili aj Henry van der Velde, aj neskôr potom Walter Gropius. Toto sú zábery znútra spomínanej budovy.
už bolo povedané, že Bauhaus mal prístup k takému komplexnému stvárneniu prostredia, k využitiu všetkých materiálov, no a ten ich učebný program bol takto graficky vyjadrený, je to schéma od Waltera Gropia. Spájal teda nie len malbu, grafiku, sochárstvo, ale aj rozmýšľal o tom, že čo vlastne sme ako ľudia. Z rôznych pohľadov sa díval na človeka a snažil sa teda vytvoriť aj to, ako skúmať, ako priestor pôsobiť na človeka. Tu nás už je predzvesť umelej inteligencie, RUR. Bola tam aj firma filmárska, odnož, robili filmy, Babkové divadlo, tkalo sa, tie koberce a textílie boli využívané v interiéroch, toto je konkrétne kancelária v tej starej budove riaditeľa vtedajšieho Bauhausu, teda Waltera Gropia. Samozrejme, dizajn sa a nábytok sa tiež veľmi spája s Bauhausom, takisto aj plagáty, ale aj výroba tlače. Po pár rokoch fungovania, teda ako vidíte, v lete 23 spravili veľkú výstavu vo Weimare a na ňu tá, na makete tá budova vzadu bola zrealizovaná a vlastne všetko, čo v nej bolo, bolo z dielne Bauhausu, teda aj vstavené. Stavaný nábytok, dispozícia bola od nich a bol to teda Haus am Horn a je to jediný objekt, ktorý bol vo Weimare zrealizovaný. Ku storočnici bol Bauhaus obohatený o výstavné priestory, nové múzeum bolo vo Weimare. Potom sa presunul do Dessau a do Berlína. Takže v Dessau už postavili viac vecí. Toto je maketa komplexu veľkého, v ktorom bol Bauhaus. Pritom sa hovorilo o tom, že treba spojiť umenie a technológiu už vtedy. A takto vyzeral ten istý komplex z toho istého pohľadu pred rokom zhruba. Odvtedy poznáme zavesené fasády. Toto je nová pracovňa spomínaného riaditeľa Bauhausu. Takisto si postavili budovy pre profesorov so zariadeným typickým nábytkom Bauhausu. A čo je veľmi zaujímavé, teraz ku storočnici, teda ešte v roku 2014, boli postavené nie kópie tých jedného pôvodného objektu, ktorý bol zrútený, ale len hmotové, hmota, ktorá takto pôsobí vnútri. Aj v Dessau si spravili nové múzeum, kde sú jednotlivé artefakty, či ten nábytok, ktorý ste videli, alebo tento textil sú vystavené. Nespomenul som, že hrávali aj divadlo, tu sú nejaké kostýmy, no a tu sú hlavní aktéri Bauhausu už bez kostýmov, a je to z otvorenia budovy v Dessau v tom v roku 1926. S nástupom nacizmu Bauhaus žiaľ skončil a potom sa mnohé významné osobnosti Bauhausu presunuli do Ameriky, kde potom výrazne ovplyvnili vývoj architektúry a dizajnu v USA. U storočnici Bauhaus zo svojej kolísky dáva odkaz novému Bauhausu a teda, že treba byť aj trvalo udržateľný, aj pekný, krásny a treba spraviť všetko spolu. Či už projektanti, alebo celá spoločnosť. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, Peter, to bol krásny historický exkurs. Vrátime sa k nemu, ale minimálne vidíte tú ambíciu a holistickosť prístupu. Ďalší vstup spravíme v angličtine and I will switch into English because our guest is joining us from Brussels. His name is Xavier Touzeau. If I translate it correctly, he's head of new European Bauhaus program and head of joint research center of European Commission.
Xavier, can you hear us? Are you with us? Hello. Yes. Yes. Good afternoon, Milosa, and good afternoon, everybody. And thank you very much for your kind invitation to join you in your conference today. Yeah, it's always a pleasure to have somebody from outside, especially after a year of pandemics being shut down. So I think it would be appropriate to ask, like, what is new European Bauhaus initiative and how it can, what it can give to the citizens of Slovakia or European Union or to organizations and institutions that could be partners? What is the benefit and what was behind all of this at first place? Okay, if you allow, I can share my screen for a short presentation trying to answer your question. Let's do it. Yeah, so the new European Bauhaus initiative was announced by the President of the European Commission last year. And I think when presented it, we were already 6 months in the pandemics, and she wanted to look at a project that would bring us together and that would help us to reflect about what kind of living together we want to build after the pandemics. Of course, thinking was also linked to what we call the Green Deal, this transformation of Europe towards climate neutrality. And this transformation is often seen by people as being overly technologic or economic, and we need to make it a positive, a tangible, a concrete experience for everybody across Europe, and something which is a benefit for our lives. So the project is also a way to connect people across different backgrounds, so connecting the creative part of Europe with the more technology, engineering, scientific part of Europe, and involve everybody in the process. Peter mentioned the historic background of the Bauhaus, and 100 years ago, this school has coined a motto, which is form follows function, which is still the motto on which design is functioning. And we need to revisit this motto. And now we need this motto to factor in the boundaries of the planet and to have higher social aims. So that's why we have decided to have a project that would concentrate on where we live, be it in a neighborhood, in a city, or in a village, in a rural area. This is where the big challenges like climate change have to find a solution that improves our life. And that's where it matters for us all. So it's beyond the buildings, it's beyond architecture, it's about the places where we live and how we can transform them in a way which is more sustainable, say for climate change, but also where with more circularity, reuse of buildings, materials, aesthetic or what people can aspire to beyond the functionality. So at times it might be, for example, a sense of belonging, a local identity, for example. And third, inclusion. This is not something for the elite and the center of cities. This is for everybody. And we need also to cater for the particular needs of people, aging population of people with disabilities. So that's the project, bringing together those three dimensions of sustainability, aesthetics, and inclusion in the transformation of the places where we live, but also in the transformation of the enabling business and markets around this challenge, and changing also the way we look at things, our mindset, our culture. So the way we are developing it is a bit unusual at European level. We didn't come with a first paper, but rather an invitation for people to contribute and to help us designing this initiative. At the same time, we're exploring what we can mobilize in terms of European tools to support this initiative. And at some point after the piloting, we'll need to disseminate the project. So in the design phase, we are reaching out to people. We want people to organize and participate in conversations about the European Bauhaus, bringing their perspectives, bringing their experience, bringing their different needs. We also collect what people can share with us in terms of examples, ideas, visions, challenges, and we have also an open call for partners.
Everything we collect is shared on our website. This is the way we can be co-designing transparently with people. We have more than 850 stories that have already been shared. In terms of partners, we have already 83 partners, and what we aim at are partners that share the values of the New European Bauhaus and that are interested in developing some activities around it. We have started to develop a kind of community around those partners. So we meet with the partners, we invite them to meet each other and to work with each other. They will be also part of the jury of the New European Bauhaus Prize. I will say a word in a minute on this. And they are a bit the beginning of the community of the New European Bauhaus who will hope to support along the project. We have a major event this week on the 22nd and 23rd, and on the 23rd we will announce the New European Bauhaus Prize. The support project that we will have in place will try to bring support to the transformation of places. So we will have some support to help local authorities to develop transformation projects alongside the three axes of the New European Bauhaus. We'll have also some support to the business sector and to the innovation, bringing ideas to the market. And we'll have also support for the change of the mindset, the culture. We aim also at continuing supporting the community around us that wants to develop the New European Bauhaus and to look at how we can do it both with budget means, but also with non-budget means like guidance, standards, and economics. And in the end, we hope to be mobilizing many different EU instruments to support our objectives. So you can follow us in the various streams. I will stop sharing my screen now. Over to you. Thank you. I have one question actually from the audience. We have a very quick audience. Thank you very much. So I think the aim is to collect intellectual capacity of Europe in this field of building construction industry, not only about buildings, but the environment, which I think we have to do if we want to compete with China and the rest of the world. So this can be a very good measure. However, there is a question from the audience, and Mrs. Eva is asking, and she got attracted to the word what you said, beautiful, sustainable, and together. And she's asking if this motto, beautiful, like aesthetically, sustainable, and together, is coming from some concrete source, or who is the author of this three phrases, if you can give a reference, or was it something that you developed during your creative sessions? No, we developed it. In fact, we some people complained about the title of New European Bauhaus as being overly elitist or overly linked to the architecture story or overly European. So, that, of course, if you use something else than an acronym at European level, it attracts a number of comments. So we wanted to have a subtitle which is clear about the objectives. And the objective is really to have those beautiful, sustainable, and inclusive places. That's the core of what we are aiming at. And so that's why it became the subtitle of our initiative. So it's the opposite of elitist. Thank you very much. We will now discuss what this New European Bauhaus means in concrete, maybe open calls and projects and guidelines for, on Slovakian level. So you can stay with us and practice your Slovak, because obviously we'll be coming here more often. Yes, we'll be always happy. But now is the time, and I will switch into Slovak. Ďakujem pekne a ďakujem publiku za rýchle otázky. Keď to takto budete robiť, tak možno aj stihneme. Zavolala by som sa Máriu Beňačkovú-Ríčkovú. Možno poznáte dlhodobo z dlhodobej praxe v Slovenskom centre dizajnu, ale teraz presídlila a v podstate akoby predsedničkou okrúhleho stola práve tejto Európskej komisie v tomto projekte. Mária, a prosím ťa, počujeme sa? Sme tu všetci. Dobrý deň. Dobrý deň, počujeme, ahoj. Počujeme sa, vidíme sa. Áno, tak ja by som sa ťa spýtala, čo to presne znamená na ten nový Európsky Bauhaus na tej slovenskej scéne a
čo to bude robiť, hej, pre, ja neviem, projektových partnerov, ktorí by chceli nejakú myšlienku posunúť ďalej. Jasné, ja som vedela teda, že aké témy bude mať Peter a Xavier, tak preto nemusím opakovať niektoré také tie konceptuálne veci, ale pripravila som si také dve témy, aká je teda úloha tohto okrúhleho stola, ktorý spomínaš, a potom aké sú možnosti zapojenia, teda s prepojením na to, čo Xavier spomínal, aké sú možnosti zapojenia sa v rámci Slovenska. Takže tá úloha okrúhleho stola, ja upresním, že je to vlastne taký diplomatický nástroj, je to, že high level round table predsedničky Európskej komisie Ursuly von der Leyen, a je to v podstate ja a ostatní členovia sa pokladáme za taký jeden z nástrojov nového Európskeho Bauhausu. Vzniklo to tak, že oslovili niekoľko desiatok odborníkov, odborníčiek z celej Európy, práve teda ten tím okolo nového Európskeho Bauhausu, ktorému Xavier šefuje. A mali sme niekoľko stretnutí, riešili sme témy a možno prinášali sme tam taký svoj pohľad na túto problematiku. No a vybrali potom 18 spolupracovníkov, ktorí sa teraz stretávajú pravidelne a riešime tam, vlastne máme také viaceré úlohy ako keby. Je tam, jednak dávame feedback, spätnú väzbu, aj teda to, čo už bolo spomínané o tom, konkrétne aj o takom tom vyznení toho projektu, teda určite nie len k tomu názvu, ale k celému zameraniu. Potom možno ide aj o to, že predsednička Európskej komisie potrebuje možno v takej nejakej intimnejšej debate si potvrdiť niektoré hypotézy alebo vyvrátiť hypotézy, metodológiu toho projektu. Ďalšia taká naša úloha je, že podporujeme to samotné spoločné výskumné centrum, to Joint Research Center, čo tu bolo spomínané. Napríklad teraz ma čakajú nejaké ďalšie tri prezentácie už v rámci tej veľkej konferencie, ktorú sme teda už spomínali, ktorá bude vo štvrtok a v piatok, alebo teda už som prizvaná do, čo je pre mňa úplne super príležitosť a veľmi ma to potešilo, práve do Dessau, vlastne do Bauhausu, do toho sídla vlastne pôvodného Bauhausu na jednu z debát. Takže je to taká podpora, aby teda nehovorili len ľudia priamo z Bruselu, organizátori o týchto témach, ale aby to boli viacerí odborníci. A je tam teda taká úloha ambasádora, ambasádorky. Čiže to je presne to, čo sa teraz práve deje. Že chcem ešte tak vypichnúť takú zaujímavú vlastnosť tohto projektu. Niekoľkokrát už som to spomínala. Ide o to, že je to síce iniciatíva zhora, ale už sme aj počuli, že bola inšpirovaná z praxe, a nie je to len o nastavení nejakých podporných schém, že my nastavíme v rámci Európskej únie nejaké schémy, vy sa uchádzate o finančnú podporu, my vás kontrolujeme a tak ďalej, ale naozaj je to o participácii, o tom, že všetci sa môžu zapojiť do tvorby tohto projektu a v podstate majú aj povedať tie svoje potreby a je tam vlastne šanca, že potom v tej schéme sa nastavia vlastne tieto podporné schémy. Takže to je vlastne taká tá základná úloha toho okrúhleho stola. A teda tie možnosti zapojenia sa pre Slovensko, ja len v rýchlosti zopakujem to, čo hovoril vlastne šéf toho Joint Research Center, že chystajú už tu niektoré konkrétne projekty podpory naplánované. To je napríklad, teraz sa vyhlási tá cena pre už existujúce projekty, lebo tu znovu zdôrazním, že existuje veľký rešpekt vlastne pre to, čo už tu bolo vytvorené, čo existuje. Môžu sa inštitúcie a organizácie uchádzať o partnerstvo, a vznikne tých 5 centier, ktoré budú takými pilotnými projektami a budú nastavené x ďalších podporných teda schém. No a teda vyzývam možno aj ľudí, ktorí teraz nás sledujú, ktorí ďalej teda sa budú informovať, že poďme to urobiť, poďme poslať aj zo Slovenska tieto inšpiratívne príklady, poďme vytvárať aj nové siete a zapojme sa do tých existujúcich. Jednou z nich je teda aj Manifest 2020. No a ide vlastne o to, aby sme zároveň pomohli tým kolegom v Bruseli, ktorí sa snažia všetky tie príklady dobrej praxe zozbierať, ale aby sme aj vyjadrili svoje potreby a aj teda ponúkli, že čo ponúkame my, lebo naozaj tento projekt je o tom nie len, čo Európska únia môže dať, ale aj čo v podstate dáme všetci, keďže sme súčasťou. Ďakujem. No, mne sa to
páči, akože sama som prešla jedným európskym projektom, je to akože obrovská administrácia a teraz taká tá akože percepcia európskych projektov, že sú tak náročné, že málo kto si trúfne do nich sa ako keby zapojiť. Ty na druhej strane hovoríš, že všetci ste vítaní, môžete participovať. Tak ja sa ťa chcem spýtať teda, že ako môže občan, v Banskej Bystrice sa ako keby zapojiť, či to naozaj tak je a ak to tak je, tak ako. Jasné, teraz v tejto fáze teda skôr to vidím tak, že ide možno, že od tých ľudí, ktorí už sa udržateľnosti venovali, že ja si predstavím napríklad, ja neviem, dizajnerov, ktorí už sa venujú rôznemu vývoju nových materiálov, ľudí, ktorí teda už dlhé roky tu pracujú týmto spôsobom, ale teraz je tá šanca, aby sa to teda posunulo na ďalší level. A samotní občania, myslím si, že môže to byť cez tie komunitné projekty, že tam napríklad, ja neviem, máme novú Cvernovku, ktorá v Bratislave združuje množstvo ľudí, ktorí pracujú v kreatívnom priemysle. Takže to môže byť taký kontaktný bod. Alebo, ja neviem, Slovenské centrum dizajnu môže byť kontaktný bod pre dizajnerov. Čiže asi je to tak, že treba si nájsť možno takých ďalších spolupracovníkov, ktorí môžu posunúť ten nápad do toho Bruselu. A samozrejme, je tam teda otvorené na tej stránke, ktorú sme už spomínali, nového Európskeho Bauhausu možnosť, že sám človek, ktorý už nejakým spôsobom pracoval v tejto oblasti, tak tam pošle tieto príklady. A bude veľa možností teda v tej podpornej fáze, ktorá bude teda od budúceho roka. Dobre, tak keby ja to tak poviem, Mária je taký akože ambasador, ale aj taký pes hlídač, ktorý teraz bude observovať dianie na slovenskej scéne, kto čo robí, zbierať praxe a bude to hovoriť do Bruselu, aby to nebolo len, že vlastne tí tvorcovia programu si niečo vymyslia a čakajú, či to bude úspešné. Takže ty si taký poštár vlastne medzi tými našimi krajinami. Dobre, to je moja misia. Tak ti gratulujem. Ja som sa ťa tú otázku spýtala úplne akože plánovite, lebo vlastne naša ďalšia rečnička je vlastne zastupkyňa projektu Manifest 2020, čo je taká umbrella, tá sieť tých slovenských partnerov, ktorých sa k tomuto programu prihlásili zatiaľ. Hej? Tak ja by som si dovolila pozvať Ľubicu Šimkovičovú alebo Šimkovicovú. Počujeme sa? Áno, ja už vás vidím. Teraz zapnúť mikrofón, tak čo je teda ten Manifest 2020 a či teda vám aj môžeme adresovať nejaké tie pripomienky, prípadne dizajneri, univerzity, stavitelia, ktorí majú chuť niečo spraviť alebo sa vzdielať v tej téme udržateľnosti, môžu cez vás nejakým spôsobom komunikovať alebo zapojiť sa do tohto projektu. Dobrý deň, ďakujem za slovo a predstavenie. Ja budem zdieľať. Pripravila som si na podporu mojich informácií aj pár obrázkov alebo pár slajdov. Takže počiatkom leta v roku 2019 sme zaregistrovali zaujímavú iniciatívu britských architektonických ateliérov Architect Declare, ktorá vyzývala architektov k väčšej zodpovednosti k životnému prostrediu a k zmene prístupu v ich tvorbe. Povedali sme si, že toto sme mali urobiť už dávno. A tak sme oslovili slovenských architektov výnimočných, oslovili sme osobnosti zo stavného sektoru, ktorí sa stali signatármi a urobili sme našu online výzvu Manifest 2020. Naše prvé podujatie sme urobili na pôde Slovenskej komory architektov, pretože jedným zo signatárov bol aj súčasný predseda Ilias Koček. Tu vidíme zostavu signatárov a náš veselý rozhovor a diskusiu na komore. A tu je taký obrázok, je to vlastne obrázok, tu je podpísaných 193 subjektov, organizácií, osobností, ateliérov architektonických, ktorí sa prihlásili doposiaľ k Manifestu 2020. Postupne sa okolo Manifestu 2020 sformovala skupina ľudí s podobnými cieľmi odborníkov, ktorí dlhodobo pôsobia v oblasti stavebníctva, architektúry, územného plánovania, vo svojich pozíciách presadzujú
udržateľnosť vo výstavbe, prechod k alternatívnym formám energie, alternatívnym materiálom, znižovanie energetickej náročnosti, znižovanie uhlíkovej stopy, presadzujú energetickú certifikáciu a environmentálne certifikácie na Slovensku. A tak postupne vzniklo na jeseň minulého roku občianske združenie. Pripravili sme program, ktorý obsahuje 5 prioritných oblastí, ktoré považujeme za neodkladné riešiť. Sú to zlepšenie legislatívneho prostredia, socioekonomické stimuly, digitalizácia stavebníctva, liberalizácie trhu s energiami, no a napokon uhlíkovo-neutrálna výstavba, kam smerujeme. Tieto oblasti predstavujú nevyhnutný základ pre transformáciu slovenského stavebníctva na uhlíkovo-neutrálne. A k tomuto cieľu sa zaviazala Slovenská republika, k tomuto cieľu sa vlastne hlasíme aktivitami aj my. Tým manifestu 2020 sme presvedčení, že tieto zmeny povedú k zvyšovaniu životnej úrovne a hlavnými kritériami sa stanú ochrana životného prostredia a udržateľnosť. V tomto roku sa k manifestu 2020 pridala nadácia Nová Cvernovka. Našimi partnermi sa stali Slovenské centrum dizajnu, Všeobecná úverová banka, ale diskutujeme aj s Úniou miest Slovenska. A to je dôležitým impulzom aj potvrdením, že slovenská spoločnosť sa vo svojom postoji k riešeniu klimatickej krízy zjednocuje a že ten krok, ktorý sme urobili pred 2 rokmi, bol správny. Ďakujem signatárom a ďakujem takmer 200 organizáciám, firmám a jednotlivcov za vyjadrenie ich podpory. Nekončíme, naopak, začíname. Stali sme sa oficiálnym partnerom nového európskeho Bauhausu. Naše partnerstvo v novom európskom Bauhause vnímame ako podporu zo strany Európskej komisie pre otvorenie spoločenského dialogu o tvorbe životného priestoru, o kultúre prostredia, v ktorom žijeme, ako aj o sociálnej inklúzii. Nový európsky Bauhaus je začiatkom procesu spoločného plánovania, ku ktorému pozývame všetkých, ktorí sa chcú zapojiť a podeliť sa s nami o zaujímavé myšlienky, inšpiratívne príklady. Spoločne sa chceme podieľať na vytvorení systémovej zmeny pre Slovensko, ale aj Európu ako lepšieho miesta pre život. Vašu podporu môžete vyjadriť aj prostredníctvom stránky Manifestu 2020.sk, iniciatíva Manifest 2020. Pridajte sa k nám, buďte aktívni, ide o našu budúcnosť a ide o veľa. Ďakujem. Ďakujem, Ľubica. Ja mám už 2-3 otázky z publika, ktoré sa pýtajú a je to otázka, ako sa môže samospráva prihlásiť do siete partnerov oficiálne. Potom je tu otázka asi od diváčky, môže sa zapojiť aj filmová produkčná spoločnosť s filmom na tému udržateľnosti, ak áno, ako na to. Čiže smeruje to asi k tomu, ako sa teda napojiť na ten manifest, či je to cez vás, alebo na ten nový európsky Bauhaus. Samozrejme, ako už bolo spomenuté, môžu sa obrátiť buď na nás, alebo priamo, pokiaľ by mali záujem stať sa aj partnerom nového európskeho Bauhausu. Toto je iniciatíva, ktorú bude Európska komisia vítať. Môžu sa obrátiť na Máriu Ryškovú, takže všetky cesty budú viesť k novému európskemu Bauhausu určite. A my budeme veľmi radi, keď prídu so svojimi myšlienkami, nápadmi. Skutočne všetko sa udialo pomerne rýchlo. My sme sa stali partnermi Bauhausu de facto pred mesiacom a za ten čas sme vlastne museli dosť rýchlo pripraviť jednak toto podujatie, pretože sme chceli predstaviť Bauhaus na Slovensku ešte pred konferenciou, ktorá bude štvrtok, piatok spomínanou, a teda ten program a možnosť zapojenia budeme v ďalšom období formovať. Takže nech sa páči, budeme veľmi radi. OK, a ja mám ešte pred posledným výstupom v tomto bloku dve otázky. I have two questions, because we still have you and two of our guests, New European Bauhaus will support, let's say, circular not economy, it's circular economy in a housing sector or real estate sector in Slovakia. So maybe how this program can enhance and support a circular economy. And the second question for JRC is that your organization is not an institution which was exclusively built for this program, New European Bauhaus. So which part of your organization is dedicated to the topic? I assume he's asking about
sustainability in real estate industry? And if so, who is the contact person for Slovakia from JRC? I hope I'm asking correct. So, Xavier. Okay, thank you very much for your questions. I will start with the second one. So the Joint Research Center is the scientific arm of the European Commission. So we have scientists in many different branches of science, and our job is to bring scientific advice, scientific information to inform the development of public policies at European level. In that context, we have been entrusted by the President to coordinate the efforts of the Commission to develop this new European Bauhaus initiative. So we have developed this design phase that we are currently implementing. And based on that, we would work with all the Commission services to develop the kind of refined concept of the initiative and develop the support framework, that is the set of programs and concrete call for proposals that will be launched later on, starting from this summer. So that's about us. We are not organized in such a way that we have a desk per country. I'm leading the team in the Joint Research Center, which is responsible for these new European Bauhaus. And so any requests should come directly to us. I think Maria in the high level roundtable is a very good contact also and good relay to us, because we're working very closely with this high level roundtable of the President. On circularity, I think circularity is one of the dimensions of the sustainability part of the triangle of the new European Bauhaus. So you remember, you have sustainability, inclusion, and aesthetics. On sustainability, you have, of course, the energy efficiency, you have the biodiversity, but you have also the move towards more circular economy. And so it is one dimension. How concretely it will be implemented depends on the concrete project. So if you want to transform a place in a more beautiful, sustainable, and inclusive place, first you have to ask yourself, what can I reuse? So the first element is in line also with the renovation wave. Put emphasis on how you can reuse existing buildings, repurpose them, make sure that you do not build something new if you do not really need it. It's interesting to see that the one of the most prestigious prize of our architecture has been granted this year to a project of renovation and not the project for a new building. So I think that's one first element of circularity that you can keep in mind in Slovakia when thinking about the European Bauhaus. The second level of circularity is, of course, the way you renovate and the way you build, the way you combine the materials has a lot of implications on how the life cycle of the building might be circular or not. So whether you can recycle parts of it over time. So that's also the new sustainability element we have to build to bring in our thinking. If we renovate or if we build something new, how can we build it in such a way that the life cycle of the building does not lead to new wastes, but can actually be fundamentally reused for other purposes? So that's the second stream of circularity, which is very important. And of course, it is one element of the more global move towards a circular economy, which applies to many other aspects than the built environment. Okay, thank you very much. I'm sure we could have entire conference on this, which we have not. We have just 1 minute to end this session, but thank you very much. Ja len pripomeniem, že tie otázky sú na slide, môžete ich písať. My sa budeme snažiť odpovedať. To, čo asi nezodpovieme, prenecháme organizátorom, tí by vás mali kontaktovať. No a tento prvý bol by som chcela akože uzavrieť pozvaním prezidentskej kancelárie. Norbert Kuhlia, ahoj. My sme sa už stretli v minulosti, bolo to veľmi zaujímavé vystúpenie. Ty si poradca pre energetiku, životné prostredie našej pani prezidentke. My sme veľmi radi, že máme aj takéhoto hostia, aj takúto úroveň, takže to asi beriete vážne. Tak bola tu aj otázka na slajde, že teda ako
ako prinútiť slovenských legislátorov zmeniť trošku tie normy, aby išli v súlade s týmito novými princípmi. Možno, že je to tá filozofická otázka, ale asi si človek na správnom mieste, ktorý by vedel aj k tomuto sa vyjadriť. Každopádne, vítame ťa. Ďakujem pekne. Pozdravím všetkých aj účastníkov virtuálnej diskusie k predstaveniu Bauhaus a tiež aj organizátorov za milé pozvanie, ktoré si skutočne vážime. A áno, ja osobitne teda vás pozdravím z prezidentského paláca a zároveň osobitne oceňujem práve ten dôraz na ten kolaboratívny prístup, na to prepájanie ľudí, na vytváranie teda tých networkov, ktoré idú možno ako za to tradičné zmýšľanie, práve aspekty dôrazu na udržateľnosť, inkluzívnosť, alebo aj neposlednom rade treba z obehu ekonomiky, ktorá bola zmienená v ostatnom vystúpení, sú pre nás veľmi podstatné a vedú k tomu spoločnému ultimatívnemu cieľu, zároveň jednak pomôcť s bojom proti zmene klímy, proti teda výjsť z tej klimatickej krízy von, ale tiež vytvoriť príležitosti pre budúcnosť, pre inovácie, pre proste ten správny posun. Takže veľmi naozaj vítame túto iniciatívu, tento projekt, ako aj všetkých partnerov, ako boli predstavené napríklad manifestom 2020. Ambíciou kancelárie pani prezidentky a samotnej pani prezidentky Zuzany Čaputovej je transformovať alebo urobiť z úradu prezidenta prvú verejnú inštitúciu, ktorá bude uhlíkovo neutrálna. A ktorá bude uhlíkovo neutrálna veľmi ambiciózne, to znamená už do roku 2030. Tento záväzok bol prijatý v septembri minulého roka a takým hlavným leitmotívom bolo jednak samozrejme prispieť aj vlastnou činnosťou k znižovaniu uhlíkovej stopy, k boju proti zmene klímy, ale zároveň takou druhou myšlienkou bolo byť príkladom a inšpiráciou pre mnohých iných, pre ďalšie verejné inštitúcie, pre organizácie, ktoré nás môžu nasledovať a byť tým správnym motorom alebo príkladom environmentálne vhodných a klimatických udržateľných zmien, ktoré sa týkajú aj sektoru výstavby, bývania, architektúry a podobne. Takže čo sa týka tých úplne konkrétnych opatrení, rád by som možno spomenul v mojom krátkom vstupe pár konkrétnych príkladov, ktorým sa úrad pani prezidentky zaviazal. A to je naozaj pristupovať k tomu veľmi holisticky, to znamená, pestujeme si prístup založený na dátach, to znamená, boli sme takým prvou inštitúciou, ktorá vďaka uhlíkovej kalkulačke si vypočítala svoju uhlíkovú stopu a zároveň aj možnosti alebo ten priestor, kde znižovať tie emisie nákladov efektívnym spôsobom. A zároveň aj poviem to B, že inštitúcia ako úrad pani prezidentky samozrejme nemôže ísť v každej svojej činnosti na nulu, čo sa týka emisií. Napríklad v dôsledku cestovania musíme tie emisie aj vykompenzovať, lebo tam jednoducho, ak sa pohybujeme lietadlom, tak tam nevieme ísť na nulu. A to napríklad zahŕňa aj výsadbu stromov. Uhlíková kalkulačka nám vypočítala, že musíme ročne vzhľadom na našu uhlíkovú bilanciu vysadiť minimálne 1500 stromov ročne. Apropo, už teraz na tento víkend sa chystáme túto kvótu vlastne aj minuloročnú naplniť, takže je to celkom sympatické. A zároveň z tých opatrení, ktoré sú ďalšie, spomeniem obnovu vozového parku. Ideme teda postupne meniť vozový park v prospech elektromobility, v prospech alternatívnych spôsobov dopravy, vrátane cyklodopravy, mestskej hromadnej dopravy. Ďalej aplikujeme, alebo chceli by sme využiť maximálne potenciál zeleného verejného obstarávania na rôzne kategórie produktov a služieb, či sú to čistiace prostriedky, či sú to kancelárske potreby, či je to IT technika a podobne. V neposlednom rade k agende patrí aj komplexná obnova stavebného fondu alebo budov v správe kancelárie pani prezidentky, kde momentálne prebieha účelový energetický audit, ktorý nám pomôže identifikovať tie vhodné opatrenia na získanie alebo na dosiahnutie energetickej efektívnosti a zároveň máme ambíciu inštalovať fotovoltaické panely a iné obnoviteľné zdroje energie, ideálne teda na fasády tých objektov, ktoré sú na to možno vhodné a nepodliehajú povedzme nejakému režimu z hľadiska pamiatok, keďže veľa z týchto budov spadajú pod nejaký osobitný režim. Spomenul som už to sadenie stromov, takisto zero waste approach, alebo ten prístup založený na tvorbe takmer nulového odpadu alebo zásadné triedenie, vrátane aj kompostovania.
Čiže napríklad pestovanie a výroba vlastného medu z prezidentskej záhrady, ktorý môže slúžiť zároveň ako veľmi pekný darček pre svojich partnerov, to je len možno zopár pre ilustráciu náčetných opatrení, ktoré chceme aplikovať, už sa vlastne dejú a ako tu sedíme. Zároveň budeme každý rok predstavovať správu o pokroku. K septembru každého roka budeme vlastne odpočtovať tie naše kroky a zároveň ich oznamovať verejnosti. A to poviem, že chceme sa naozaj opierať o dáta, o skutočné teda výpočty. Nechceme to robiť iba nejakou formou nejakého greenwashingu, ale chceme to naozaj vydokladovať a zdôvodniť, akým spôsobom sa to dá posunúť k lepšiemu. Takže možno tu skončím týmto príkladom, že aj teda kancelária pani prezidentky naozaj veľmi víta a oceňuje túto snahu aj o zapájanie sa do týchto inovatívnych projektov a veľmi radi to budeme podporovať naďalej aj vlastnými aktivitami. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi pekne. My sme, dalo by sa o tom debatovať, ja snažím dávať otázky zo slajda už teraz. Nemám bohužiaľ čas, takže tie, ktoré boli relevantné, som vám dala. Maybe now we can say thank you very much, Xavier. And Norbert, because you can go and we will be in touch with you later on, because now we have so many things to discuss further on. So thank you very much. And Maria, if you wanted to mention something. I just wanted to thank to Xavier and we will see each other soon at the conference on Thursday and Friday. And for everybody, I can answer questions which will deal with NET project or even some organizational questions at the end. Or yes, I'll stay here, so you can. Áno, takže pre všetkých ostatných, ktorí sa pýtajú, Maria Benečková-Ryšková je dobrý kontakt point. A ja ešte raz ďakujem všetkým speakerom a speakerkám z prvej časti. My rovno prejdeme na tú druhú, lebo teraz nás čaká presne taká pečakúča prehliadka rôznych príspevkov k tejto téme už takých konkrétnych partnerov. No a mojou prvou hostkou, ako ideme po rôznych hierarchiách našej spoločnosti, je vlastne Ingrid Konrad, ktorá je hlavná architektka mesta Bratislavy, takže ja som rada, že tu niekto aj z mesta Bratislava. Ingrid, počujeme sa? Počujeme. Áno, počujeme sa. Ja vidím, že začínaš zdieľať obrazovku. Tak, poďme. Len sa mi to tu nejako zamotalo. Počkať, takto. Dobrý deň. Môžem? Áno, poďme na to. Pozdravujem všetkých. Ja som si... pochopiť tieto iniciatívy. A ja som si teda povedala, že si skúsim ako keby rozmeniť podobné to, čo ja za tým vidím. Sama som pristúpila k manifestu 2020 z dôvodu, že som presvedčená, že odborníci, ktorí podpísali túto iniciatívu, majú spoločný cieľ. To je jedno, či sú to architekti, krajiny, plánovači. A či jedno, či sú z komunálu, architektonických ateliérov alebo korporátov. Ja som nazvala môj príspevok Mesta a ľudia. Boh stvoril krajinu, človek mesta. Je to zaujímavé, by som povedala, pojednanie jedného anglického básnika. Mne hovorí o tom, že vlastne musíme robiť mesto, ktoré sme si sami ako ľudia vymysleli aj pre seba, aby sme v ňom prežili, aby sme v ňom vedeli využiť všetky šance, aby tieto šance, ktoré mesta ponúkajú ako svojou štruktúrou, svojimi benefitmi, aby vedeli využiť všetci, teda aby boli dostupné pre všetkých. A my sa dlhodobo zaoberáme na meste zraniteľnosťou. Je to nová kategória zraniteľnosťou našich mestských plôch, našich mestských budov, našich verejných priestorov a aj teda toho užívateľa mesta, pre ktorého si ho sám vymyslel človeka. Že zraniteľnosť je citlivosť systému na nepriaznivé dôsledky zmeny klímy a vlastne človek, mesto sú zraniteľní vtedy, keď nie sú schopní sa vysporiadať vlastne s týmto stavom. Nový európsky Bauhaus má tri slova. Nový, európsky a Bauhaus.
Nové považujem vždy za pozitívne. Nové je určitým spôsobom potrebná zmena, predstavuje nejakú potrebu transformácie. Hovorí sa o comeback plan, hovorí sa aj o Wiederaufbau, nemecký výraz. Tieto výrazy sa, alebo New Deal, poznáte európsky výraz Green Deal, sa používal po veľkej hospodárskej kríze v 30. rokoch. Čiže vždy, keď niečo sa udeje, keď je kríza, musí byť aj šanca sa s touto krízou vysporiadať. A preto slovo nový považujem za veľmi zásadné. A dlhodobo vlastne hovoríme v mestách nielen o zastávanom priestore, ale o nezastávanom priestore. A tento prístup by som nepovedala, že je nový, ale ja hľadám v tomto prístupe, keďže tá skica The Space Between Buildings, ktorú som si stiahla z webu nového európskeho Bauhausu, o tom presne hovorí, že popri budovách sú teda priestory medzi budovami a tieto budovy sa vedia vlastne prehriať aj z tých vlastne verejných priestorov, ktoré sa prehrievajú. A toto je odkaz pre pána Kurilu. Mám tu prezidentský palác, mám tu župné námestie, ktoré naozaj svieti červenou farbou, pretože vlastne keď sme merali, takéto meranie robíme pravidelne, tak vlastne na predpoli prezidentského paláca v letných mesiacoch v Bratislave sme zaznamenali teplotu plochy 50,74 stupňa Celzia. Spevnenej plochy pred prezidentským palácom. Áno. Mám tu takú pripomienku z režie. Čiže je to nielen preteplovanie plôch, je to aj systém odvádzania zrážkových vôd, kde potom máme v Bratislave zaplavené nábrežia. Európsky znamená pre mňa v Bauhause vlastne ako keby otváranie tých hraníc, ktoré sa nám zavreli počas pandémie. A ide o to, že či teda budeme sa ďalej zbližovať, ďalej sledovať tú európsku myšlienku, aby sme vlastne tú víziu opäť spojenej Európy a tie historické kultúrne stopy Európy v krajine ďalej sledovali a ďalej spájali. A Bauhaus, bolo to o ňom už veľa povedané, mne sa veľmi vlastne pozdáva pri Bauhause taký vizionársky prístup k práci s materiálom, s remeslami, čo znamená vždy lokálne, vždy ťaženie lokálnych zdrojov. Práca v oblasti gender, ženy a Bauhaus boli vždy vzdelané, emancipované, snažili sa o rovnoprávnosť. Samozrejme v neposlednom rade komunita a zdieľanie. A v tomto vidím tiež, popri vynikajúcom dizajne a začiatok funkcionalizmu, vidím v tomto aj veľký odkaz Bauhausu. A preto si myslím, že inovatívne veci sú také, ktoré dnes používame v Bratislave už vlastne bežne, hovorím to s veľkou radosťou, sú to vegetačné strechy, je to inovatívny prístup na zmiernenie dopadov zmeny klímy. Ja ďakujem veľmi pekne za pozornosť a za túto chvíľku, ktorú som mohla tejto téme venovať. Ďakujem. Ďakujem, je to takých 6 minút slávy pre všetkých našich rečníkov. Ja ešte chcem povedať, že mesto Bratislava spravil taký diagnostický nástroj Atlas dopadov klimatickej zmeny alebo zraniteľnosti, tak tam si presne môžete pozrieť do termomapy alebo aj mapy zrážok, kde sa to proste vyleje a ambície by bolo, aby každé slovenské mesto to malo, lebo potom sa aj dá stavať inak. Čím premostujem na našho ďalšieho rečníka, to je vlastne, ideme sa rozprávať o tom, ako stavať inak možnosť dreva, tak ja vítam Pavla Pokorného, 6 minút na váš príspevok. Počujeme sa? Áno, počujeme. Výborne, poďme na to. Stávajme z dreva. Stávajme z dreva znamená stavať inak. Myslím si, že naši diváci a poslucháči majú takého toho environmentálneho newspeaku akurát tak plné zuby, pretože zahŕňa slova a nikto poriadne ako keby nevie, že čo to znamená. A to, čo vidí vlastne laik, alebo teda konzument staviteľstva, tak hlavne v takých farebných časopisoch, magazínoch, tak vidí, že sa teda stavia veľa a vidí nejaké vizualizácie alebo nejaké obrázky, takže vidí, že je tam dizajn. Ale treba si uvedomiť, že vlastne aj v súvislosti s novým európskym Bauhausom asi budem musieť s týmto skončiť. To znamená, že taký ten tvrdý pragmatizmus, ktorý čisto ako ekonomicky rieši záležitosť staviteľstva cez dizajn,
tak budeme musieť znova sa vrátiť k nejakým koreňom a hlavne robiť tú našu činnosť, ktorá má taký obrovský environmentálny dopad, vrátiť sa k princípom. Ten imperatív stavajme inak má pritom okrem takých tých omačkoidných slov aj celkom konkrétne výsledky a nejaké reálne pretavenia tých princípov. To znamená, že áno, dnes vieme energeticky efektívne stavať budovy v pasívnom štandarde, vieme robiť energeticky vlastne off-grid budovy, ktoré sú autonómne energeticky. Vieme stavať veľa z dreva a z obnoviteľných materiálov, to znamená, že vieme zanechávať minimálnu uhlíkovú stopu a vieme manažovať či stavebný odpad pri výrobe alebo pri prevádzke budovy, vieme manažovať dažďovú vodu. Mali by sme stávať teda s omnoho väčšou environmentálnou empatiou a vo výsledku by sme mali dostať to, čo vlastne my ani celkom nevieme, čo je, len to nejak tak cítime a zahŕňame pod slova udržateľná architektúra. Žiaľ, na Slovensku nemôžeme povedať, že staviame inak a bodka, ale vo svete, a nie je ten svet tak ďaleko, sa tak stavia. A lídrom v tomto staviteľstve je verejný sektor. Napríklad v takom mestečku, ktoré je porovnateľne vo veľkosti s Bratislavou, jednoducho oddelenie územného rozvoja povedalo, že chce mať v meste prvú uhlíkovo-neutrálnu budovu a aj ju dostalo. A tak vznikol hotel, ktorý je z veľkej miery postavený z dreva, pretože páni architekti, páni mestskí konšeli a páni inžinieri si vypočítali, že ak sa chcú dostať na túto hodnotu, tak bude tam musieť byť veľa dreva. A ešte došperkovali to recyklovaným betónom a samozrejme teda energetickým štandardom, ktorý sa blíži k pasívnemu štandardu. Korporátny sektor ide na to troška inač, tam je naozaj ten kapitál rozhodujúci, ale výsledky môžu byť fantastické. Nie asi neznáma skupina Snoheta, norský ateliér si povedal, že na trhu sú všetky dostupné materiály na to, aby sa stávali domy energeticky autonómne. A postavili už sériu takýchto objektov, ktoré majú na streche domu toľko panelov, že dokážu vlastne ostrovným spôsobom tieto domy fungovať. Individuálny sektor, ten je asi najrozšírenejší na Slovensku a tam sme silní my, ktorí promujeme staviteľstvo z dreva, pretože len jednoduchou matematikou v našom ateliéri pri individuálnej bytovej výstavbe sme sekvestovali 1400 tón CO2. Čiže ten rezultát je potom taký, že pre verejný sektor je kľúčové územné plánovanie, samozrejme kontrola a bonifikácia, plus prichádza EU koordinácia noriem. Pre korporátny sektor tam ostane to v tom kapitalistickom, že nasleduje príklad verejného sektora, ale s verejným sektorom súťaží a generuje potom výborné výsledky. A pre individuálny sektor úplne bude stačiť, keď dôsledne budeme kontrolovať existujúce normy a prípadne, ak štát a pán Boh dá, tak bonifikovať tých, ktorí idú za hranicu týchto noriem. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Týmto aj trošku odpovedáme na tú otázku o posunoch noriem. V podstate tá legislatívna zmena na energetickú udržateľnosť budov nás toho bude tlačiť, ale samozrejme to nie je jediná vec, na ktorú sa môžeme spoliehať. Ja ešte poviem do publika, je tu otázka o tom, či vlastne konferencia Wood for Bauhaus je jak spojená s novým európskym Bauhausom. Ak to pôjde, ja ju zodpovedám cez priamo odpovede, lebo nie je tu moc časa k tomu vyjadrovať, ale budeme to monitorovať. Poďme ďalej. Celý tento holistický prístup nevedel len ako keby k technike a k budovám tie treba aj postaviť. A ďalším speakerom, rečníkom je Braňo Čavoj, asi notoricky známy z projektu Nová Cvernovka. Vy ste to tiež postavili inak a tvoj príspevok sa má venovať tzv. Kultúrnej ekológii. Ja mám pocit, že to bude určite o tom, kto vlastne stavia. Áno, dobrý deň a pekný deň, aj keď teda trošku upršaný. A ja teda spustím svoju prezentáciu, bude to taká naozaj Peťa Kuča style, výťahová, takže a veľmi krátkosti. Ak hovoríme o príbehu novej Cvernovky, alebo teda Cvernovky, je vždy potrebné začať
na tomto mieste. Stará priemyselná fabrika zo začiatku 20. storočia blízko centra Bratislavy a ako obeť bujarej ekonomickej transformácie 90. rokov. Zanedbaná starostlivosť viedla vlastne k nízkym nájmom a nízke nájmy v kombinácii s géniom losy prilákali umelcov. A to, čo reprezentovalo starú Cvernovku, bol duch slobody a umeleckej tvorby. A budova žila skôr dovnútra a ľudia si nesli zodpovednosť sami za seba a za svoj priestor. A Cvernovka už v tom čase nadobudla status akéhosi neoficiálneho kreatívneho hubu. A čiže po odkúpení starej Cvernovky novým majiteľom bola po zhruba 10 rokoch umelecká komunita nútená budovu opustiť. A zmotnila sa však taká kolektívna vízia udržať tento kreatívny ekosystém zložený zo zhruba 35 ateliérov pohromade. Nielen teda kvôli kamarátstvám a ľudským väzbám, ale aj rôznym profesionálnym spoluprácam. Založila sa teda nadácia a v relatívne krátkom čase si našla nové pôsobisko v opustenej chemickej škole vo vlastníctve samosprávy na okraji Bratislavy. Z leteckého pohľadu to mohlo vyzerať síce fajn, ale znútra to bolo čosi horšie. A budova bola vážne zdevastovaná a bolo ju potrebné zrekonštruovať. Nadácia teda získala úvery a partnerstva a ľudia investovali svoje súkromné prostriedky do vytvorenia svojich ateliérov. A dalo by sa povedať, že kolektívny duch a spoločná zodpovednosť získali na sile a význame. A vďaka obrovskému nasadeniu ľudí a sťahovanie a rekonštrukcia nových priestorov sa podarila v pomerne krátkom čase. A tento povík aj vďaka takej slušnej mediálnej pozornosti vytvoril istý nabalovací efekt a k pôvodným ateliérom sa pridalo množstvo ďalších jednotlivcov a subjektov, vďaka čomu Nová Cvernovka získala štatút najväčšieho kreatívneho hubu na Slovensku s viac ako 120 ateliérmi. A v tomto momente by sa mohlo zdať teda, že misia bola splnená. A Cvernovka si však chtiac či nechtiac začala uvedomovať aj svoju zodpovednosť, nielen teda voči partnerom a banke, alebo bankám, mali sme viac úverov, alebo teda máme, ale najmä voči spoločnosti a svojmu okoliu. Aktivizmus, ktorý bol prítomný aj starej Cvernovke, sa začal diať v takej inštitucionalizovanejšej podobe a logické bolo preto pokračovanie nadstavba pri tvorbe kultúrneho programu. A kultúra však nikdy nebola chápaná, alebo teda bola chápaná širšie a Cvernovka sa vlastne nechcela obmedziť len na tú kultúrnu produkciu. A dalo by sa teda povedať, že Cvernovka sa rýchlo rozšírila o nejaké nové vrstvy. A dalo by sa opäť povedať, že taká spoločenská zodpovednosť a vynaliezavosť vlastne viedli k tomu a viedli k produkcii nových formátov, či už vzdelávacích alebo kultúrnych, ktorých vlastne cieľom bolo citlivovanie prostredia, osveta, inklúzia a podpora demokratických princípov. A Cvernovka vlastne mala, alebo sa vedela postaviť aj za svoje hodnoty aj vo vypetých spoločenských situáciách. Nie je preto divu, že aj tá samotná zodpovednosť bola, alebo začala byť chápaná trošku zoširšia, nielen v kontexte aktuálnych udalostí, ale aj v smere do budúcnosti, čiže témy udržateľnosti a ochrany životného prostredia opäť vychádzali z istej takej aktivistickej povahy Cvernovkárov a ich vlastne snahy o inovácie. A táto vynaliezavosť, alebo teda túto vynaliezavosť sa snažila Cvernovka z nejakej teórie preniesť do praxe a inšpirovať tak vlastne ostatných. Toto bol príklad vlastne zušľachtenia, recyklácia zušľachtenia stavebného odpadu na nové materiály, ktoré boli použité na vodopriepustné a vodozádržné plochy v novom verejnom parku, ako vlastne taký praktický príklad implementácie toho design thinking alebo dizajnového uvažovania pri implementácii ekologických riešení. A samozrejme, Cvernovka nemôže hovoriť o udržateľnosti, pokiaľ sídli naozaj vo vysoko energeticky nehospodárnych budovách. A v prípade školy si dala vypracovať tzv. Ekotechnologickú štúdiu, vlastne interným alebo in-house kolektívom a platformou EcoBoard, obsahovala rôzne inovatívne nápady pre energetickú transformáciu budovy. Napríklad toto je príklad takej predsadenej fasády, tzv. Second skin s inteligentným systémom tienenia. A v prípade budovy internátu vlastne rozbehla projekt tzv. Regeneratívnej transformácie funkčnej konverzie budovy.
A tým, že vlastne Cvernovka sa nikdy nechcela uzatvárať do seba a otvorenosť je jedna z jej hodnotových ako keby imperatív alebo hodnôt, tak princípov, tak vydala publikáciu, ktorá sa práve venuje tej téme, ako žitá kultúra dokáže ovplyvňovať a meniť prostredie okolo seba. A táto kniha vlastne rieši aj isté modely rôznych spoluprác medzi občianskou iniciatívou a verejným sektorom a vyzýva vlastne týchto aktérov k väčšej angažovanosti. Čiže Cvernovka vlastne smerom na verejnosť, ale aj dovnútra začala sama seba vnímať viac ako taký projekt nielen kultúrny a kreatívny, ale skôr sa hýbe bližšie k pojmu kultúrna ekológia. Jej úlohou je vlastne inšpirovať ľudí v mestách, ako vlastne byť udržateľnejší, ako sa vlastne kultúrnejšie vlastne pozerať na to okolie, ktoré nás obklopuje a na ktorom vlastne závisíme. Čiže aj tá Cvernovka vlastne chce byť istým inšpiratívnym príkladom pre nový európsky Bauhaus a byť v takom vlastne menšom formáte. A na záver už len taká rečnická otázka. Kto povedal, že kreatívne a kultúrne centrum nemôže byť centrom udržateľnosti a vyššej kvality života? A ďakujem. Ďakujem za rečnické ukončenie. V podstate to poradie je dobre zvolené, lebo Cvernovka ako príklad, ktorý sa všetko musel učiť, ale zároveň si to aj tú svoju skúsenosť nejakým spôsobom dáva do manuálov. Tým pádom sa stáva ako keby replikovateľným alebo schopným učenia pre niekoho iného. A naša ďalšia rečnička je z centra, alebo Slovenského centra dizajnu, ktoré vlastne vytvorilo taký, že InnoLab, čo je vlastne taký vlastne hub pre práve donesenie tejto novej praxe, nejakým spôsobom vymienenie ideí. Cvernovka je niečo možno v inom odvetví, ale práve toto je cieľ tohto InnoLabu. Takže ja by som sa chcela spojiť samozrejme so Zdenkou Petalovou. Počujeme sa. Už vidím slajdy. Tak Zdenka, počujeme sa. Teraz tak, ste ma mali počuť? Áno, tak poďme super. Na to, čo je ambícia InnoLabu. Áno, áno, ďakujem, teším sa, že tu môžem byť. InnoLab je v podstate najmladšie, zároveň aj najmenšie oddelenie Slovenského centra dizajnu. My sme InnoLab založili v roku 2019 ako jeden z výstupov projektu, ktorý sa volal Design a inovácie. Bol to projekt, ktorý sa zaoberal práve digitálnymi technológiami, výskumom materiálu a podobne a realizovali sme ho vďaka programu spolupráce Interreg z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Veľmi v skratke, našim cieľom je tvoriť InnoLab presne ako priestor pre projekty a výskumy, ktoré sa zaoberajú tým, ako môže dizajn prispieť ku kvalitnejšiemu, zároveň trvalo udržateľnému spôsobu života, pričom v súvislosti s iniciatívou Nový Európsky Bauhaus tu dnes veľmi v skratke predstavím tri naše projekty. Prvým je náš výskum školy umeleckých remesiel v Bratislave. Táto škola fungovala v 20. a 30. rokoch 20. storočia. Ona bola prezývaná vo svojom čase Bratislavský Bauhaus a bola vyslovene, alebo doslova bola centrom progresívnych myšlienok a osobností svojej doby. Zároveň bola v intenzívnom kontakte s podobnými školami v zahraničí. A aj v súvislosti s oslavami storočnice Bauhausu v roku 2019 odznova rastie celoeurópsky záujem o podobné školy. A toto síce môže pôsobiť ako čisto historický výskum, ale opak je pravdou, lebo záujem o tejto školy nesúvisí práve s tými rôznymi impulzami, ktoré my v tomto výskume vieme nájsť. Takže sa do neho veľmi intenzívne zapájame práve naozaj že na európskej úrovni. Druhá línia našich aktivít sa už týka najnovších trendov v dizajne a v príbuzných odboroch. My v rámci nášho výskumu mapujeme inovatívne príklady, aj inovatívne projekty a rôzne príklady dobrej praxe. A najlepšie ilustruje obsah tohto výskumu výstava s názvom Human by Design, ktorú sme realizovali dvakrát, raz vo Viedni, raz v Bratislave. A práve na tejto výstave sme predstavili rôzne projekty a inovácie zo slovenského prostredia, ktorých spoločnou témou bola práve udržateľnosť a rôzne výzvy s ňou spojené. A my v tomto výskume aj naďalej intenzívne pokračujeme. A potom
Posledným takým veľmi dlhodobým projektom InnoLabu je výskum materiálov a budovanie našej vlastnej knižnice materiálov, ktorú voláme skrátene LOMA. My priebežne robíme v spolupráci s rôznymi odborníkmi výskum a získavame nové materiály do tejto knižnice. Typologicky ich delíme do viacerých skupín. V súčasnosti máme materiály v troch skupinách. Sú to kovové materiály, polyméry, respektíve plasty, a potom sú to experimentálne materiály. V budúcnosti by mali pribudnúť materiály do ďalších skupín a konečný ten počet tých skupín je 8. Budú tam napríklad ďalšie skupiny ako betón, karbón, keramika alebo sklo. Vzorka materiálu, ako vidno presne na tomto obrázku, je vždy umiestnená na špeciálnej tabulke. Je na nej dvojazyčný popis zloženia vlastností a vždy, ak máme tú možnosť, tak sa snažíme získať aj objekty ako príklady použitia toho ktorého materiálu. Zoznam všetkých materiálov, ktoré máme v knižnici, je k dispozícii v špeciálnej online databáze. Tu je náhľad tej databázy, ktorá bude súčasťou novej web stránky, ktorú v SCD práve pripravujeme. A tá fyzická knižnica materiálov, tá síce nemá štandardné otváracie hodiny, ale ona je po dohode prístupná absolútne komukoľvek. Našim cieľom je rozvíjať ju vlastne ako také miesto pre štúdium, pre výskum, zároveň ako miesto, ktoré môže slúžiť ako kontaktný bod s výrobcami, alebo teda medzi dizajnermi a výrobcami a zároveň výskumom. Na záver sa ešte vrátim k tomu, čo som povedala vlastne už na začiatku, že InnoLab je malé oddelenie. Toto je myslené doslova. InnoLab reálne tvoria dvaja stáli zamestnanci a v podstate všetky aktivity, ktoré realizujeme, môžeme realizovať len vďaka podpore s inými oddeleniami SCD, s rôznymi inštitúciami a odborníkmi. A ak si my niečo uvedomujeme naozaj každodenne, tak je to práve tá nevyhnutnosť a zároveň aj ten potenciál, ktoré sa skrývajú v tej medziodborovej, zároveň aj medzinárodnej spolupráci. Takže my veľmi oceňujeme a vážime si iniciatívy ako Nový Európsky Bauhaus a Manifest 2020 a sme naozaj veľmi radi ich súčasťou. A ďakujem. Ďakujeme, ja vám želám, aby ste sa naskejlovali oveľa viac, lebo toto, aby sme mali dohomiť západnú Európu, potrebujeme mať nie že dvoch zamestnancov a pár miestností v urbanových kasárniach, ale pomaly tri také urbanové kasárne niekam. Čiže dúfam, že to nás sleduje, určite si premyslí, aké dôležité sú tieto inkubačné centra pre nás a ich podpora. Ďakujem. My sa z toho dizajnu posunieme možno do inej formy propagácie, ako keby inovatívnych myšlienok. Pavol Kukura, predseda predstavenstva Slovenskej rady pre zelené budovy, by nám chcel vlastne predstaviť možno iný nástroj, akým spôsobom robiť osvetu. Takže teraz si prejdeme, že top 5 cien Vizio 2000. Áno, spýtam sa, 20. Je vidieť moju prezentáciu? Je vidieť, vidíme vás, poďme na to. Mám dva displeje, mám z toho trocha teraz chaos. Dobre, ďakujem veľmi pekne za slovo, už som v strese, keďže mám len 6 minút už teraz. Takže platformy ako Manifest 2020 vlastne vznikajú preto, aby sme mali lepšie, krajšie a zdravšie prostredie. To je v podstate podobná myšlienka, ako má Bauhaus, takže logicky sme sa dali dokopy. Ale podobná myšlienka bola dôvodom vzniku Slovenskej rady pre zelené budovy. V roku 2001 sme založili túto organizáciu, ktorá propaguje a nejakým spôsobom edukuje v oblasti udržateľnej výstavby. Bola to veľmi teoretická myšlienka vtedy, lebo nebola ani jedna udržateľná budova na Slovensku v roku 2011. Prvá pribudla v roku 2012. Dnes je našťastie situácia už úplne iná. V Bratislave si už nikto nedovolí postaviť veľkú administratívnu budovu, aby nemala nejakú zo certifikácií LEED alebo BRI. V každom prípade ja teraz poviem len o jednej aktivite našej rady. V roku 2014 sme sa spojili s časopisom Eurostav a odtedy organizujeme najväčšiu slovenskú konferenciu o udržateľnosti, a to je udržateľnosť v architektúre a vo výstavbe. A súčasťou tej konferencie je vlastne udeľovanie ceny Vizio 2020, kde chceme poukázať na významné počiny v udržateľnosti v architektúre a vo výstavbe. Nie je to taká úplne normálna architektonická cena, pretože nominácie nie sú len budovy, ale všetko, čo vplýva na ich tvorbu, projektovanie a na výstavbu tých budov. Pretože na to, aby sme, lebo tie budovy to je len vrchol ľadovca, na to, aby sme mali udržateľné budovy, štvrte, mesta, celé územia, musíme mať školy, ktoré vychovajú odborníkov, musíme mať pedagogov so vzťahom k životnému prostrediu, samotných architektov, dodavateľov materiálov, osvietených investorov
ale musíme mať aj užívateľov, ktorí to ocenia, ktorí budú chcieť takéto budovy, aby sa to od tých investorov vyžadovalo. A myslím si, že to je tiež v súlade s Bauhausom, lebo tam ide o celkový životný štýl a mal by prepájať umelcov, dizajnérov, inžinierov, architektov a proste podnikateľov, všetkých, ktorí sú v tom reťazci. Že na nasledujúcich slajdoch by som ukázal 5 takých príkladov nominácií a cien, ktoré sme v tejto súťaži udelili. Hneď na začiatku sa idem k tomu jadru, čo som hovoril. Potrebujeme vzdelaných architektov a školy, takže v roku 2015 bola nominácia na Ústav ekologickej a experimentálnej architektúry. Mal vtedy 25 rokov, vznikol v roku 1990 ako katedra experimentálnej a ekologicky viazanej tvorby, aby som bol správny. A to bol vlastne počiatok udržateľnej architektúry vo výchove študentov na Slovensku. Za vznikom tohto ústavu stali dvaja páni, to bol pán Robert Špaček a Julian Keppel. A práve Robert Špaček bol nominant a aj získal tú cenu v roku 2020 za svoje celoživotné dielo. V roku 2017 sme nominovali, aj to vyhrala takú zvláštny objekt. Je to pozorovateľná vodného vtáctva na Dunajskej Hrušovskej zdrži. Je to experimentálna drevostavba. Dá sa tam pozorovať vraj až 100 tisíc rôznych vtákov, alebo živočíkov, keď sa človek na to postaví. Takže je to príkladom nielen peknej drevostavby, ale aj spolupráce, lebo je robená v spolupráci s Fakulty architektúry STU a Bergen School of Architecture Norsko a robili na nej aj študenti, aj pedagógovia. Interiérové štúdia, interiérové riešenia spoločnosti Kinarp zo Švédska sú tým zvláštne, že každý svoj produkt posudzujú vo 6 kategóriách udržateľnosti, vytvárajú také celkové skóre a snažia sa mať pre každú stoličku, pre každý stôl maximálne skóre z hľadiska udržateľnosti toho produktu. Je to vlastne riešenie alebo firma, ktorá získala tú cenu v roku 2018. Ako som už hovoril, nejde nám len o to, aby sme mali architektov a dizajnérov, ale aj tí užívateľia, tí, čo budú bývať v tých budovách, aby ju chceli, aby si to cenili. A jedna z kľúčových vecí v udržateľnosti budov je voda. Ako narábame s vodou, akým spôsobom vlastne si tú vodu ceníme. A preto sme nominovali v roku 2017 vzdelávací program BVS, Bratislavskej vodárenskej spoločnosti, ktorej hlavným cieľom je budovanie pozitívneho vzťahu mladých ľudí k pitnej vode ako produktu, ktorý má svoju nezameniteľnú hodnotu pre život človeka. No a posledná ukážka je taká trocha technokratická, ale je to logistické centrum v Seredi, ktoré získalo cenu v roku 2016, pretože má najvyššie ohodnotenie udržateľnosti BREEAM Outstanding, aké sa dá získať. A v tej dobe patrila medzi iba 14 takýchto budov celosvetovo. Takže to je ukážka, že aj technická budova, nezaujímavá možnosť hľadiska dizajnu, ale technická budova ako logistické centrum môže byť postavená podľa prísnych zelených a udržateľných štandardov. Takže, vážení priatelia, to je úplne v rýchlosti zopár príkladov, ktoré vlastne vytvárajú tú mozaiku, ten integrovaný systém udržateľného prostredia. Pretože len kombinácia toho všetkého od tých študentov, od tej školy až po prevádzku tej budovy dokopy nám určuje to udržateľné prostredie. Nielen tá samotná budova. A verím, že to bolo pochopené. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme. Je to o tom holistickom princípe od vlastne štúdia cez dizajn až po realizáciu. A my teraz vlastne týchto nominantov súťaže prejdeme možno niečo oveľa konkrétnejšie, čo nás aj v Bratislave trápi a mňa celkom dosť. A teším sa na tú prezentáciu, pretože sa bude prezentovať Zóna Nové Nivy. Holistické riešenie. My vieme, celé to pozadie je to obrovská zóna, ktorá zmení úplne že charakter Bratislavy. Takže ja by som privítala Martina Stola, člena predstavenstva Slovenskej rady pre zelené budovy a Romana Talaša, ktorého určite poznáte ako urbanistu a na tejto stoličke ako predsedu inštitútu urbaného rozvoja. No tak poďme v tých nivách nájsť nejaký holistický princíp udržateľnosti. Dobrý deň, prajem. Pozdravujem všetkých, ďakujem za slovo. Ja by som rád doplnil tú mozaiku prezentovaných projektíkov takou mini a rýchlou prezentáciou o nivách, na ktoré sa pozrieme trošku z hľadiska iného, ako je štandardom. Developeri sú na Slovensku známi tým, že sú skôr uzavretí do seba. My sme sa snažili vlastne ten prístup
trošku otočiť. Hovorím my, pretože okrem toho, že som členom teda Slovenskej rady pre zelené budovy, tak som zároveň aj architektom a špecialistom na udržateľnosť v Habere a Vise. My sme sa pozreli vlastne na témy, ktoré veľmi zaujímavo súladia vlastne s novým európskym Bauhausom. Jednak susedia komunity, udržateľnosť, ekológia, spoločenská zodpovednosť, doprava a infraštruktúra. Je to vlastne územie na 4 hektároch, ktoré zahŕňa 9 veľkých projektov, medzi nimi okrem administratívy a novej autobusovej stanice. Máme rozrobenú aj rezidenciu pre 14 000 obyvateľov. Celá tá zóna by mala ponúknuť asi 30 000 alebo vyše 30 000 pracovných miest, čo je to značné územie. Čo je zaujímavé, že vlastne začali sme od samého počiatku komunikovať nielen teda s mestom ako s našim partnerom, ale so susedmi. Získali sme na celé územie certifikát BREEAM Communities, čo je úplne prvý na Slovensku, zatiaľ jediný. Je to certifikácia udržateľnosti, ktorá sa pozerá tak trošku holistickejšie na nielen ekológiu, udržateľnosť, ale na komunitu, ako už napovedá samotný názov BREEAM Communities. Kde sme začínali? Takto vyzeralo vlastne celé územie 16. júna 1944, keď bolo zbombardované. Došlo tam k nesmiernej kontaminácii ropnými látkami do hĺbky až 14 až 16 metrov do neogénu, ktorý bolo treba dekontaminovať. To sa neudialo počas totalitného režimu, tam ešte pribudli ďalšie ekologické záťaže z priemyselnej výroby. Takže postupným nejakým procesom sa začala dekontaminácia. Tuna vlastne vidíme už návrh rozsahu, ktorý už z veľkej časti zrealizovaný zelených plôch. A ak sa vrátim teda k téme komunikácie s verejnosťou, spustili sme hneď od začiatku kampaň rukunatosusedia.sk, kde sme vlastne začali oboma smermi vlastne aj počúvať, aj komunikovať všetky zámery. A získali sme vlastne po výzve verejnosti 146 rôznych perfektných nápadov, ktoré sme vydali mimochodom aj knižne. Je to dostupné ako e-knižka na tej spomínanej stránke, ale takisto niektoré boli priamo aj implementované. Poprosím aj Romana Talaša, aby tiež povedal pár slov k tomu. Ďakujem pekne. Na mapku, na ktorú sa pozeráme, je vlastne predmetom územie, ktoré získalo BREEAM Communities ako prvé na Slovensku, čo si myslím, že je veľmi dobrý signál na to, že aj na väčšie projekty s väčšinou komerčného charakteru sa dá pozerať z pohľadu pozície stavebník, verejnosť a samospráva. Čiže v rámci toho trojuholníku by mal byť ten vzťah do budúcnosti a to by malo byť základom úspechu pre nový Bauhaus, vyváženosť týchto vzťahov. Pretože predmetom tej certifikácie boli existujúce budovy Twin City, Twin City Tower plus celá nová autobusová stanica, ktorá uvidíte na slajdoch neskôr, sme sa snažili, teda respektívne projekt sa snažil z tohto pohľadu aktivizovať obrovskú plochu strechy pre verejnosť a pre iné aktivity, ako aj viac, ako je len zeleň. Dobre, čiže tá zeleň aj v týchto našich prieskumoch a spätnej väzbe od verejnosti zaznievala úplne na najvyššom poschodí. Jedna z tých pripomienok bola tá, že ľudia by tam radi videli vzrastu zeleň už teraz, nie čakať na to roky, preto vlastne boli tam dopravené už aj vzrastlé stromy. My sme tam zároveň spravili celý rad štúdií pre to územie. Jedna z nich bola mikroklimatická štúdia, zároveň ekologická štúdia, ktorú sme spracovávali aj v spolupráci s Technickou univerzitou. A veľký dôraz bol kladený na biodiverzitu. Tak medzi niektoré vychytávky aspoň spomeniem, že okrem teda lokálnych druhov rastlín a nejakých hotelok pre hmyz, tak na autobusovej stanici a na niektorých ďalších budovách budeme mať úle pre včely, kde bude vlastne dorábaný med a zároveň tam budeme mať netopiere, ktoré majú tú výhodu, že lietajú v noci, zjedia strašné množstva komárov a nemusíme si vlastne sypať na hlavu nejaké pesticídy. Tuto je spomenutý pohľad na strechu autobusovej stanice Nivy v takej mikroškále, pohľad z väčšej výšky.
to, čo už aj Ingrid Konrad spomínala, dôležitosť zelených striech nemožno preceniť v mestách a myslím si, že to bude trend do budúcna. Ďalší pohľad ešte na tú zelenú strechu, ktorú sa snažíme vlastne prinavrátiť aj verejnosti, tak aby bol ďalší verejný priestor dostupný, keďže tých plôch k dispozícii je inak limitovaná veľkosť. Máme tu zároveň mikropriestory pre verejnosť, kde sa proste dá posedieť cez obed, kde sa dá porozprávať s priateľmi. To je tiež jedna z tých tém, ktoré rezonovali vo verejnosti. Jedna z tých vecí, ktorú vlastne, kde participovala verejnosť, bol výber umeleckých diel, ktoré sme osadili. Toto je konkrétne teda medzi Twin City blokmi A. No a zároveň ešte sme sa snažili podporiť lokálnu ekonomiku. Na tej autobuske hore bude vlastne tržnica, kde dávame priestor lokálnym farmárom, lokálnym výrobcom rôznych kvalitných potravín a zároveň teda podporíme aj tú lokálnu ekonomiku. Dôraz je veľký na dopravu, cyklodopravu, alternatívne spôsoby. Máme všade dobíjačky, každá budova má priestory pre cykloštátne a ďalšie zariadenia. Je tam tá veľká spomínaná autobuska, je tam množstvo ďalších zariadení, nové stanice pre MHD a podobne. Robili sme to samozrejme, že nielen sami, ale zapojili sme aj cyklokoalíciu, ďalšie neziskovky, ktoré nám výrazným spôsobom pri tom celom návrhu pomohli. Vlastne tento taký širší participatívny prístup bol vyslovene to, čo charakterizuje túto zónu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Tak toto bol taký väčší v podstate projekt z individuálneho vlastne, alebo teda súkromného sektoru, ktorý berie už aj nielen ako keby zelené inovácie, ale snaží sa tam zase i takzvané ako semienka komunity. Aj keď, to je vec, ktorá sa vyvíja rokmi, ale je stále, že už sa na tom myslelo na začiatok, ako sa to posúva. A možno, že aj tento projekt trošku tak otvára otázku vlastne architektúry, urbanizmu a druhou vecou samozrejme je kvality. My vieme proste, že jeden zo spôsobov, ako zvýšiť kvalitu nejakých zákazok, je vytvoriť súťaž. Hej? A nielen akože architektonickú, ale pokiaľ hovoríme o novom európskom Bauhause, je to už aj krajinná architektúra, je to v podstate aj komunitný management, je tam spústa vecí, ktoré sú ďaleko od tej stavebnej architektúry. Ja som vlastne veľmi rada, že môžem privítať ako keby dvoch ľudí, ktorí zastupujú Slovenskú komoru architektov, Martin Zajíček a Nora Vranová. Váš príspevok je venovaný práve tomu, ako by ste chceli robiť súťaže, pretože dlho tu nič nebolo, alebo dlho toho bolo málo. A samozrejme, pokiaľ viete zodpovedať, ako by tieto súťaže mohli reagovať trošku na myšlienky toho Bauhausu, budeme len radiť. Tak, myslím si, že už sa aj počujeme a sme aj sa nazdielali. Tak. Dobrý deň, Nora. Ja ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja sa teda ospravedlňujem, som tu len sama, takže budem vám to musieť stačiť, ale s prípravou prezentácie Martin Zajíček veľmi vydatne pomáhal. Slovenská komora architektov si pre tento rok zvolila za hlavnú komunikačnú tému Zelená pre architektúru, čo okrem definovania procesov pre uplatnenie kvalitných architektonických riešení, ktoré dlhodobo presadzujeme v cene Cezar, alebo systematickej podpore súťaži návrhov, sa tak pridávame ku globálnym výzvam a aktívnemu reflektovaniu environmentálnych vplyvov v architektúre. Zelená pre architektúru je cesta pre profesívne vzdelávanie architektov, ako aj tvorbu nových metodických postupov hodnotenia environmentálnych opatrení v súťažiach návrhov v oblasti verejného obstarávania. A hlavné pozitíva súťaží návrhov v procese verejného obstarávania je hlavne dosiahnutie vyššej kvality vďaka porovnávaniu mnohých návrhov a hodnoteniu nezávislými odborníkmi. Ďalej je to zdrojom inovácií, pretože veľa návrhov dokáže priniesť nové riešenia ekonomické, ekologické, environmentálne a tak ďalej.
Je to zároveň veľmi otvorený proces, ktorý zabezpečuje nediskrimináciu uchádzačov a nestrannosť hodnotenia. Súťaže návrhov sú veľmi efektívne vzhľadom k tomu, že len za slomok ceny projektu dokážu usporiť významné finančné prostriedky pri jeho realizácii. Je to zároveň cesta na verejnú prezentáciu kvalitnej architektúry a participáciu verejnosti, keďže výsledky súťaží sú publikované na mnohých miestach. A ďalej je to cesta, ktorá stimuluje verejnú diskusiu o potrebách a prístupoch k rozvoju miest a obcí a o potrebách udržateľných riešení. Ako spomínala Milota, tak tie súťaže chvíľku stagnovali, ale myslím si, že v poslednej dobe sa darí ich počet stále zvyšovať. Ešte stále teda nedosahujeme počty Českej republiky, ale minimálne posledné 3 roky majú pomerne stúpajúcu tendenciu. Valná väčšina súťaží je vyhlasovaná verejným vyhlasovateľom, čo je logické a vlastne je to aj dobre. A keď sa pozrieme na regionálne rozdelenie počtu súťaží na Slovensku v ostatnom období, tak vidieť, že tie regióny sa stále viac aktivizujú. Vyzdvihnem len Trnavu, Banskú Bystricu, ktorá za uplynulý rok v podstate vypísala rovnaký počet súťaží ako Bratislava. Toto je zoznam súťaží, ktoré overovala Slovenská komora architektov od roku 2019. Zelenými šípkami sú vyznačené súťaže, ktoré aspoň čiastočne spĺňajú isté nároky udržateľnosti. Podľa nášho názoru to nie je len ohľadom opatrení vedúcich k energetickej efektívnosti, ale sú to aj súťaže, ktoré sa týkali revitalizácie a obnovy, pretože okrem zachovania kultúrneho, historického dedičstva, najekologickejšia stavba je tá, na ktorú materiály netreba znova vyrábať. Tuto je zoznam súťaží za rok 2020-2021. Už vlastne za takúto krátku časť roka sa podarilo overiť 8 súťaží a ďalšie sú v príprave. A na záver len prehľad zo pár súťaží, ktoré boli teda v poslednom období veľmi úspešné. Je to napríklad rozšírenie kapacít základnej školy v Lozorne, revitalizácia budovy areálu bývalého gymnázia Mateja Bela vo Zvolene, revitalizácia verejných priestorov obce Valaská, revitalizácia verejných priestorov v rámci obytného súboru generála Goliana v Trnave, bytový súbor Parkova v Bratislave, kde priamo v zadaní boli požiadavky na udržateľnú výstavbu a prevádzku. Obnova mestského parku v Senici. Ten styčný bod súťaží a politiky nového európskeho Bauhausu je najmä v smerovaní investícií pre obnovu a udržateľné riešenia do takých riešení, ktoré už v prvej fáze ukážu svoju opodstatnenosť. Ďalej je to vzdelávanie verejnosti v udržateľných riešeniach na konkrétnych vizualizovaných príkladoch a rozvoj odbornej diskusie v rámci architektonickej, urbanistickej a krajinárskej tvorby prostredníctvom porovnávania riešení. Slovenská komora architektov má pre súťaže návrhov vypracovaný štandardný manuál súťaží, ktorý by sme v najbližšej dobe chceli obohatiť aj o metodiku udržateľných riešení v príprave súťaží návrhov a tým sa zapojiť vlastne do celého tohto projektu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a v prípade akýchkoľvek otázok na súťaže návrhov, na organizovanie súťaží, sme vám k dispozícii na týchto kontaktných miestach. Ďakujem pekne. Ja ďakujem. Je to akože veľmi povzbudivé vidieť, že teda máme viac súťaží, že dokonca na verejný priestor a že to nie je iba Bratislava, takže ja vidím Trnave, ale aj Valaskej napríklad. Možno to mení trošku tak paradigmu, že to nie je len o tej individuálnom zázemí, ale aj spoločenskom. Ja chcem všetky zatiaľ pochváliť, máme výborný čas. Publikum, zdôrazňujem, že máme staré slajdo, už sa tam kumulujú otázky a
Keď zvládneme túto poslednú prezentáciu, my pôjdeme jednu po druhej zo slajda, takže asi by sme mohli mať 20 minút na nejakú výživnú diskusiu. Tak poďme to ukončiť na dnes tú prezentačnou časťou. A netýka sa to iba novej výstavby, rekonštrukcie, ale vlastne aj tie existujúce výstavby a vlastne, keď sa pozrieme na slovenské mesta, sú vodne ako keby poznačené to výstavbou z toho obdobia ako keby socializmu, čo sú paneláky, ale nie sú to jediné paneláky, pretože tie začali oveľa skôr. Takže tá jednoduchá otázka, a čo s panelákmi dneska zodpovie čo Československá dvojica, hej, alebo teda Pražsko-Bratislavská, Michal Hybský a Vladimír Šinkovic z Inštitútu pre pasívne domy a Michal je vlastne doktora na ČVUT v Prahe. Takže čo s panelákmi? Dobrý deň, teda ja síce z Česka, ale po slovensky budem rozprávať. Ďakujem za udelené slovo. Ja vám teda rozprávam príbeh dvoch architektonických štúdií, ktoré sme vypracovali v rámci projektu Odolné sídliska pre mestskú časť Bratislava Karlova Ves. Tieto štúdie spracoval odborný tím zastúpený v rámci tohto workshopu mnou a kolegom Vladimírom Šimkovicom, ktorý ešte po mne povie niečo k energetickej optimalizácii týchto bytových domov. Tieto štúdie sa týkajú, teda ako som spomenul, dvoch panelových domov. Prvý z nich sa nachádza na sídlisku Karlova Ves, označené oranžovým na mape, a druhý panelový dom sa nachádza na sídlisku Dlhé diely, ktoré je označené zelene. Čiže ja by som rovno prešiel k tým štúdiám. Tento panelový dom, ktorý vidíme označený, toto je bola jeho pôvodná podoba predtým, ako sme sa do ňoho pustili, bol zaujímavý tým, že je to jeden zo starších panelákov a podstatné pre nás bolo nejaké vstupné údaje. Vstupné údaje v tomto prípade pre nás boli jednak participatívne stretnutia s obyvateľmi toho domu, ďalej to bol technický stav tohto domu a v neposlednom rade, a čo bolo aj dosť dôležité, aj poznanie toho, aká je to konštrukčná sústava toho paneláku. A na základe toho, keď sme mali tieto vstupné údaje, sme vedeli tie problémy toho domu vyhodnotiť a navrhnúť určité riešenia. Tie riešenia v tomto prípade boli navrhnuté v podobe toho, že sme sa rozhodli rozšíriť dispozície plnohodnotne prístavbou k tomu domu. Ďalej bolo navrhnuté technické riešenie, čo sa týka vykurovania, čo sa týka vetrania. Boli navrhnuté vodozadržné opatrenia a takisto bol kompletne preriešený verejný priestor vnútro boku tohto domu. Keďže bol na to priestor, tak pre tento panelový dom boli vytvorené dve varianty riešenia. Teraz vidíme ten návrh tak, ako bol teda varianta, ktorá je ten s tým väčšou mierou zásahu do toho panelového domu, a toto je varianta s menšou mierou zásahu do toho domu, pri ktorej sme nezasahovali rozšírením tej dispozície a išlo jedno sa skoro o také menšie zásahy. Potom, čo sa týka, aby som postúpil ďalej, tu vidíme ešte podobu toho z toho vnútrobloku, ako teda tých dvoch variant, hore je tá horná varianta, je tá s väčším zásahom, dole tá s tým menším zásahom do tohto karloveského paneláku. A ja postupím k tomu druhému. Tým druhým je teda panelový dom na Dlhých dieloch. Je to o dosť novší panelák. Tu ho vidíme, je to z konca 80. rokov. Mal takisto svoje početné problémy, ktoré sme takisto konzultovali s tamojšími obyvateľmi. Takisto sme si zanalyzovali jeho technický stav a jeho konštrukčnú sústavu. A vzhľadom na to, že táto konštrukčná sústava neumožňovala taký počet zásahov ako tá karloveská, z toho dôvodu sme museli pristúpiť k takým menším, skôr chirurgickým zásahom do toho domu a boli navrhnuté skôr menšie zásahy na konkrétne miesta toho obvodového plášťa. Takisto tu bolo riešené teda tie technické riešenia a takisto bol preriešený aj verejný priestor toho vnútrobloku, ktorý bol prakticky vôbec nevyužívaný. My sme navrhli teda určité riešenia aj pre dom samotný, aj pre jeho okolie, teda v obidvoch prípadoch.
Tu ho vidíme tiež teda to nové stvárnenie, zasahujúce, týkajúce sa viac tých loďí a lokálnych zásahov. Nemne je to taká výrazná zmena toho domu ako pri tých prvých dvoch panelákoch. No a tým pádom som prešiel zhruba naše architektonické zásahy do týchto panelových domov. Ešte na záver by som povedal, že chceli sme naznačiť určité inovatívne možnosti toho, ako pracovať s panelákmi. To je za mňa asi všetko a predám slovo ešte kolegovi. Ďakujem. Tak čakáme na kolegu. Ďalšie slady vidíme to. Super, poďme na to. Ďakujem rád. Ja by som rád nadviazal na kolegu Michala Hybského a doplnil pár čísiel k projektu Deliver. Ten zahŕňal, v rámci toho projektu sme posudzovali viac ako 900 000 metrov štvorcových užitkovej plochy v bytových domoch, ktoré boli postavené do roku 1991. O tých dvoch vybratých projektoch jeden bol čiastočne obnovený, to je tá Karloveská ulica, na ktorú sa teraz pozeráme na to, na ten jeden časť toho bloku, a druhá bola Pribyšová, ktorá nebola obnovená vôbec a to obnovu prešla vlastne len teraz v tomto roku. Karloveská bola postavená v rokoch 66-68, celkovo 5800 metrov štvorcových. Pri výstavbe, po výstavbe mala mernú potrebu tepla na vykurovanie na úrovni 120 kWh na metr štvorcový za rok. Po tej čiastočnej rekonštrukcii, ktorá prišla v roku 2008, sa znížila merná potreba tepla na vykurovanie zhruba okolo 70 kWh na metr štvorcový. Našou úlohou bolo preskúmať možnosti zníženia energetickej náročnosti nielen tohto, ale viacerých bytových domov Karlovej Vsi s cieľom znížiť emisie CO2 vzhľadom na prevažujúci systém poskytovania tepla, teplej vody. Čiže v tomto prípade Karlovej Vsi sme navrhli zlepšenie parametrov teplnoizolačných vlastností, fasády, strechy, ďalších ploch, ktoré teplovýmenných ploch. Veľmi dôležitým momentom bola riadené vetranie s rekuperáciou, teda spätným získavaním tepla z odvádzaného vzduchu. Dôležitou súčasťou toho konceptu bola aj vzduchová priepustnosť obálky. To je špecifikum, ktoré vlastne platí pre pasívne domy. Má však významný vplyv na mernú potrebu tepla, na vykurovanie, ako i tepelnú stratu. Tá sa bude musieť overiť tzv. Blaverdorf testom po dokončení realizácií tých navrhnutých opatrení. Súčasťou je tiež minimalizácia tepelných mostov, už spomínané zelené tienenia striech aj fasády, program PHPP, ktorý sme používali na posúdenie energetickej náročnosti tohto bytového domu, počíta s vnútornou klímou celoročne, to znamená, súčasťou je aj posúdenie prehrievania v letných mesiacoch. Tu sme využili tienenie s popínavými rastlinami, tienenie fasád proti prehrievaniu. A ďalej vodozádržné opatrenia. Samozrejme, opatrení bolo viacej až v posúdení jestujúceho zdroja tepla. Tu je v prípade Karlovej Vsi sa jedná o centrálne zásobovanie teplom s prípadnou porovnaním s lokálnymi zdrojmi možnými na báze tepelných čerpadiel bez priamých emisí CO2. Výsledkom tých navrhovaných opatrení sa znížila merná potreba tepla na vykurovanie na úroveň 23 kW na metr štvorcový za rok, teda v porovnaní s tým pôvodným stavom asi na 1/5 celej potreby. Veľmi stručne o tomto jednom projekte viac možno nájsť na stránke odolnesidliska.sk. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť.
Ďakujem aj ja za tieto príspevky. Milí my naši poslucháči alebo sledovatelia, videli ste, že to je vlastne ako keby veľká prehliadka a nielen nových prístupov, hľadania inovácií, proste prototypov, ale veľkých urbanistických projektov, architektúry až po zateplení vašej fasády, akože je to všeho chuť, ale smeruje to k tomu spoločnému, udržateľnému a nielen udržateľnému, ale strela sa to aj debata o tom, že je to vlastne estetické alebo krásne. Ja teraz prečítam slajdo otázky, ktoré ste nám venovali, pretože máme ešte dobrých 15 minút, tak poďme na to. Ja poprosím našich hostí, aby sa teda, ktorí to ešte prežili a sú s nami, aby sa ukázali na kamere a budem teda klásť tie otázky. Prvá je taká odporná a čiastočne otázka od niekoho neznámeho. Držím palce, aby táto iniciatíva dokázala ponúknuť zmenu oproti súčasnému systému nekonečného rastu. Budete presadzovať nový ekonomický model nerast Donut. Tak, kto z našich hostí by chcel odpovedať, sa prihlási, dáme avízo, pôjdeme na to. Áno, vidím Pavol Kukura a tuším Peter Beňuška tlieska, takže neviem, či chcete zatlieskať alebo chcete odpovedať. Možno odpovedať. Peter, poďme na to. Dobre. Určite nový európsky Bauhaus hovorí o novom prístupe a hovorí teda aj o novom prístupe tých, ktorí priestor tvoria. Teda tie inovácie by mali byť nielen technické a technologické, ale v celkovom prístupe. A je tiež dôležité, že nový európsky Bauhaus je aj o inklúzii. Keď si pozriete stránku nového európskeho Bauhausu, kde sú uvedené už mnohé projekty ako v úvodzovkách vzorové, tak zistíte, že ich nedávajú len veľké mestá, združenia alebo developeri, ale že ich dávajú aj malé skupiny ľudí, ktoré v nejakej malej dedine spolu začali si pomáhať, potom zistili, že na riešenie tých sociálnych potrieb potrebujú aj nejakú, aj niekde sa stretávať. Takže normálne unimobunky, ktoré možno nezodpovedajú tomu kritériu krásy, sú ako príkladný projekt nového európskeho Bauhausu. Dobre, to bol teda odpoveď. Ja prečítam ďalšiu otázku. Tá je vlastne veľmi špecifická a týka sa dreva. Takže asi pani Ada Ugogo, alebo teda neviem, či to prezývka. Odkiaľ a aké drevo by malo byť použité na stavby budov? Devastácia lesov, príspevok ukázať. Nelegálne rozširovanie plantáží dreva ohrozuje diverzitu druhov. Čiže asi akým spôsobom dostávame sa k drevu, prípadne aké drevo je to najudržateľnejšie? Na to tak. Asi by sa, keďže hovorím za platformu Staviame z dreva, tak by som mal odpovedať na túto otázku. Je to asi tak. Nepoteším našu diváčku, ale ja si myslím, že by malo ísť primárne zo slovenských lesov a z takých lesov, kde sa hospodári normálne, sedliacky a so zdravým rozumom. Prvý krok sme urobili už tým, že sme zakázali kúriť štiepkou, že štiepka nebude ako obnoviteľný materiál pri tých výpočtoch. Dúfam teda, že to pôjde aj takto ďalej. Treba povedať, že v Európskej únii je prirodzený prírastok drevnej hmoty pol kubíka na hlavu. Na Slovensku je to 2 až 2,5 kubíka. Sme vo výraznom prebytku, nech sa to niekomu páči alebo nie. Ďalšia vec, že ročne sa na Slovensku postaví asi 700 rodinných domov z dreva oproti 10 až 12 tisícom z iných materiálov, takže stále máme čo robiť. A ak sa na to pozrieme čisto pragmaticky, drevo a slama sú jediné obnoviteľné stavebné materiály, ktoré rastú. Ak to nebudeme akceptovať, tak sa musíme všetci presídliť na ten Mars, na čom už pracuje Elon Musk, takže máme len dve voľby. Buď to budeme robiť normálne, alebo odletíme niekam inam. Takže lepšie je drevo ako ostatné, lepšie je drevo zbližšie ako zďaleka, ale samozrejme chápeme aj nejakú tú emóciu a skúsenosť s hospodárením zo slovenských lesov za posledné obdobie, takže
Rozumieme otázke. Pardon, iba v súku, že môžeme to zobrať tak, že budeme mať všetky lesy ako parky a potom zo pár kopcov nám zmizne, pretože z nich vyrobíme ako kameň, vápenec, cement, betón a podobne. Tam asi nie sme, ale samozrejme to otázka je manažmentu. Ďakujem každopádne za odpoveď. Pôjdeme ďalej. Ja nadviažem otázkou zo spodu. William Piguš hovorí, nepočujem slovo krajina, keď sme pri tých kopcoch a teda dreve, nepočujem slovo krajina. Venujete pozornosť vzťahu udržateľnosti a krajiny, či už vidieckej alebo mestskej? Kto by sa chcel vyjadriť k tejto otázke? Pravdepodobne by to mohlo byť aj k tomu novému európskemu Bauhausu, pretože o tom sa tu aj bavíme, že či toto téma vidiek a krajina je, alebo je to iba dizajn a architektúra. Mám tendenciu pozrieť sa na Ľubicu a Máriu. A Peter Benuška sa ešte hlási, tak začneme s ním a potom Ľubici by som dala slovo ten Bauhaus. No, určite áno. Ako som už spomenul, aj malé obce sa môžu prihlásiť, môžu sa hlásiť priamo na web stránku NEBU. Nemusia mať žiadnu obavu, nie je tam žiadna komplikovaná procedúra, netreba ísť cez slovenské ministerstva. Je to vlastne výnimočný prístup Európskej komisie, ktorá nedáva poniky, ale prijíma návrhy akékoľvek, teda aj z krajiny a z malých obcí. Uh-huh. Ďakujem veľmi pekne. Ingrid Konrad sa hlási. Ja by som si dovolila doplniť, tá otázka je úplne na mieste. Ja som trošku hovorila o krajine, ale vnímame krajinu a myslím, že tu sa zhodneme so všetkými odborníkmi, aj s iniciátormi nového európskeho Bauhausu, že krajina je aj mestská krajina, zeleň, ktorá vrastá z vonkajšej krajiny do mesta, že tieto prepojenia sú nesmierne dôležité kvôli biodiverzite. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ešte by som to sa vás pýtala Mári a Ľubice, pretože to sme sa mali k tomu programu. Ja len krátko poviem, Ľubica. Ono, tá krajina je za tým všade, ako hovorí sa o prostredí, hovorí sa, ako teda spomínala Ingrid, naozaj nový európsky Bauhaus má na mysli aj mestskú krajinu. A ide naozaj o to ukázať, že nie sme v opozícii voči prírode, ale že teraz je vlastne tá šanca, že musíme vlastne vytvárať aj prírodnú, aj mestskú krajinu tak, aby sa navzájom doplňali a rešpektovali. Takže tento projekt určite nejde proti tomu. Takže ak je to slovo prostredie environment, hovorí sa aj o krajine. Perfektné. A Ľubica, chceli by ste niečo doplniť k tomuto, alebo... Ja práve by som chcela nadviazať, tiež som chcela spomenúť urbanizovanú krajinu a práve nový európsky Bauhaus vychádza z iniciatívy Renovation Wave, čiže ako aj Xavier spomínal, venujeme sa predovšetkým, čo sa budov týka, obnove budov, ale samozrejme aj v mnohých príkladoch, tu na ktoré odzneli prezentáciách, sme sa venovali možno tomu mikroprostrediu, a tej širšiemu ponímaniu krajiny síce v tejto chvíli nie, ale všetci to chápeme ako nevyhnutnú súčasť. A to, že príklady vznikli z toho urbanizovaného prostredia viac, je aj ukážkou toho, že vlastne je veľmi dôležité zapojiť mesta a obce, takže chceme povzbudiť všetkých, ktorí tu prípadne medzi účastníkmi aj zastupujú túto oblasť a túto cieľovú skupinu, pridajte sa k nám. Ďakujem. A ďalšie otázky sa venujú hodne sieťovaniu a k tomu projektu samotnému, čo ja sa teraz odpojím od tých obsahových. Jeden účastník sa pýta, bol som účastníkom konferencie Wood for Bauhaus. Je nový európsky Bauhaus niečo podobné, alebo je jeho súčasťou? Je tam aj stránka Wood for Bauhaus. Ďakujem. Ja ju aj spojím trošku s podobnou otázkou, takou prepájacou, od pána Jara Jaremu. Pripravuje sa videokonferencia zameraná na zapojenie slovenských univerzít do projektu Nový európsky Bauhaus, osobitne so zameraním na dizajn, architektúru a výtvarné umenie, čiže akým spôsobom by ste naviazali potenciálne ako keby univerzity, možno, že tá konferencia nie je ten nástroj, ale ako myslíte na tie univerzity a tá druhá, čo s tým drevom pre Bauhaus? Asi Mária Alibica, alebo Peter. Rýchlo.
Áno, rýchlo poviem, že Wood for Bauhaus to je presne príklad tej iniciatívy, ktorá bola vytvorená na podnet vlastne nového európskeho Bauhausu. Takže máme krásny príklad toho, že spojili sa nejaké iniciatívy, ktoré majú niečo spoločné, a to je sektor, ktorý vlastne pracuje s drevom a už si teda vytvorili takúto alianciu a spolupracujú práve aj s týmto novým európskym Bauhausom, takže je to tak, že vlastne je to súčasť, ale sú to partneri. A tu možno dám príklad, že môže sa to spojiť so Slovenskom tak, že platforma Staviame z dreva sa prihlási k tomuto Wood for Bauhaus a okamžite sú silnejší, okamžite nemusia riešiť lokálne tie isté problémy, ale treba môžu sa spojiť a meniť legislatívu spoločne. A tá otázka pána Jaremu, tak náhodou teda o tom viem, že oslovil ma aj Tibor Uhrin z Košíc, z Košickej STUKE univerzity, a ja verím tomu, chcela by som to aj ja osobne iniciovať vlastne ako ambasadorko nového európskeho Bauhausu, a ak teda nasledujú ľudia z univerzít, z akadémií, tak v najbližších dňoch sa ozvem všetkým a skúsime to dať dohromady. Ďakujem veľmi pekne. Či Ľubica ešte? Môžeme. Poďme. My takisto dlhodobo spolupracujeme vlastne aj so stavebnou fakultou, aj s fakultou architektúry. Pripravujeme aj pre študentov program školu udržateľnej architektúry. Tu máme aj pre profesionálov. Teraz hovorím trošku za moju materskú organizáciu Inštitút pre pasívne domy. A samozrejme, ten program manifestu 2020 pripravujeme a budeme veľmi radi, keď sa budeme môcť aj s akademickým prostredím viac ešte spojiť. Ďakujem. Ja to posuniem ďalej. Sú tu dva také pochvalné komentáre na Pala Pokorného. Tlieskam, ďaká za príspevok, a znova ďaká za ten príspevok. Ak toto má byť zmena, ako ľudia myslia aj ako konajú, ako na ním je nekupovať v reťazci stôl z tej dreva, ale zo Slovenska, vlastne z lokálneho prostredia. Takže to len taký heads up. A poďme ešte ďalej. Máme tu dve otázky, ktoré sa pýtajú, že to jedna je taká hodnotová, druhá je taká konkrétnejšia. Tak začnem s tou konkrétnejšou. Dobrý deň, predpokladám, že máte zmapované európske iniciatívy. Spolupracujete aj s Living Future Institute. Tak neviem, Mária, to je asi zase na teba, čo sa tu pohybuješ. Neviem, či je to otázka na manifest 2020, nevidela som zatiaľ, že nový európsky Bauhaus má tohto partnera, ale je to presne ten príklad, že týchto iniciatív je už strašne veľa. A teda je tu ten rešpekt voči tomu, čo už existuje, a ja verím tomu, že sa to teraz pospája. Ale manifest neviem, či boli v kontakte. Možno môže niekto od nich povedať. Môžem povedať, že neboli sme v kontakte a vzhľadom na to, že všetko sa deje neuveriteľne rýchlo a v podstate priebehu mesiaca toto celé vzniklo, tak my, ako aj Mária povedala, zatiaľ nemáme úplný prehľad obdobných iniciatív, a samozrejme budeme veľmi radi, keď v tom ďalšom období sa budeme môcť viac pospájať a poprepájať a zazdieľať si všetky myšlienky a príklady. Takže máme záujem. Dobre, aj tu posledná otázka. Ako je vnímané pekné alebo estetické? Ja už tretia otázka na túto, čiže asi Slovákov celkom tankuje tá krása, nielen udržateľnosť, v nadpise nového európskeho Bauhausu. Je nový európsky Bauhaus vnímaný ako súčasť art, science and technology? Tak toto je filozofická otázka. Peter, Maria, Bice, dokoľvek. Ja mám niečo k tomu, ale zase nechcem stále nehovoriť. Možno dám prednosť niekomu a môžem potom povedať takú svoju verziu. Ak teda niekto má záujem z ostatných. OK, tak dobre, tak poviem teda. Práve tomuto sa dosť venujem, lebo aj v tom okrúhlom stole, samozrejme, to, čo povedal na začiatku Xavier, tak teda padlo aj to, že či ten celý názov nie je taký elitistický, ale teda nechceme sa baviť o slovíčkach, ale pripomeniem takú podstatu. Ako vždy, keď sa propaguje tento projekt, tak sa pripomenie Európska zelená dohoda a že vlastne predsednička Európskej komisie má tento projekt Nový európsky Bauhaus ako taký jeden z nástrojov, ako práve splniť tú misiu a tie vízie Európskej zelenej dohody. A teraz je otázka, že prečo teda vlastne len sa neplní to, na čom sa tá Európska zelená dohoda vlastne uznesla, dohodla, tam sú úplne jasné ciele. Ako
Hovorí sa o tom, že nový európsky Bauhaus je kultúrnym projektom, ktorý má pomôcť tú zelenú dohodu naplniť. Takže to je možno ten kľúč, prečo je dôležité používať aj to slovo beautiful. To jazykové je to, že je to ťažké v slovenčine, že slovo krásne, to u nás ešte stále znie, že je to niečo nadbytočné. No tak preto používame, že estetické, ale môžeme kľudne používať to slovo kultúrne. Že naozaj ideme teraz urobiť nejakú zmenu, ideme sa pokúsiť prežiť do toho roku 2050, ale ideme to urobiť tak, aby boli zachované isté štandardy. Že už nie je cesta tam, kde sme boli, že nevieme sa vrátiť na stromy, ale vieme tie stromy začleniť do tohoto nášho plánu. Ďakujem. Ja by som teraz sa nemôžete, moc rozkecať, lebo sme presne v poslednej minúte, takže niekto veľmi jasne na tému krásy. Ak by som mohol, tak i New Bauhaus je veľmi komplexný a v jednej vete sa to dá povedať, že krása, aj krása, hej, to znamená, že nie aj ostatné vlastnosti musí mať ten New Bauhaus, čiže nie len krása, áno? Čiže o tom je celý tento movement, ktorý spája ľudí naprieč celým spektrom a absolútne súhlasím a podporujem názor, že je to forma kultúry veľmi širokospektrálna. Čiže nie len krása, ale aj krása. Ďakujem. A ja by som to možno uzavrela na toto spravte si ďalší seminár, že krásne súčasť života, každý sa snaží vyzerať čo najlepšie, tak prečo by sme to akože teda nepriznali aj akože v tom prostredí, tak to je pre mňa asi toľko. Ja by som sa poďakovala vám všetkým, že ste tu boli s nami. Skoro na čas sme to skončili ako Švajčiari. Mária, ešte Peter a pravdepodobne Luvica. Chcela by som sa spýtať, čo sú ďalšie kroky po tejto videokonferencii? Akože už sme tu dneska počuli, že sa vám majú ľudia ozvať, že tá sieť ponúka isté výhody, ale kde vás majú hľadať a čo pripravujete ďalej? Ak môžem začať, tak kontakty na obe spomíname dáme, teda aj na Lubicu, aj na Máriu boli v pozvánke, čiže to sú kontaktné osoby buď na Manifest 2020, alebo Mária do toho Európskeho okrúhleho stola odborníkov. Ale chcel by som vás zdôrazniť, že pre mňa je Európsky Bauhaus aj o networkingu, aj o kontaktoch a nie len cez hraničných, ale to, že napríklad tí, ktorí sme dnes vystupovali na tejto konferencii, nebyť nebu, tak asi tú konferenciu nezorganizujeme. Takže má to veľmi pozitívny efekt aj dovnútra a viac menej povzbudme každého, kto chce tiež začať. Nech sa páči, Mária, povedz ty. Áno, možno ja poviem len to, že naozaj ja som teraz ako osoba, takže ktokoľvek má pocit, že chce sa viacej spýtať alebo možno sa dostať bližšie k tomu, čo sa deje v Bruseli, tak som tomu otvorená, ten kontakt je aj na web stránke, aj vlastne cez Facebook ma ľudia môžu osloviť hociako, ale veľmi dôležité podľa mňa je práve práca Manifestu 2020, pretože tam sa vie poprepájať veľa také tej inštitucionálnej spolupráce. Takže mňa oslovujte, ak je to niečo také konkrétne a špeciálne teda sa chcem teraz zaujímať o to vysoké školstvo a Ľubica povie teraz, že akým spôsobom chce ďalej pracovať Manifest. No to je dosť ťažká otázka, ale pokúsim sa ju na 30 sekúnd. To zvládnem. My budeme pripravovať v najbližšom období program. Tento tím, ktorý ste tu videli a aj možno mimo týmu Manifestu, niektorí kolegovia, ktorí boli, spoločne budeme kreovať ten program a naozaj sme otvorení všetkým dobrým nápadom a dobrým myšlienkám. Kontakt nielen na mňa, ale aj na ostatných kolegov prostredníctvom našej web stránky nájdete. Táto web stránka sa tiež postupne buduje a tie informácie, ktoré by vás mohli zaujímať, tam postupne budete nachádzať. A neostáva mi nič iné, len vás povzbudiť, ohláste sa. A chcem sa vás všetkým poďakovať, že ste sa zúčastnili tohto podujatia. Myslím si, že je to inšpirácia, napriek tomu, že je Slovensko malá krajina, tak
môže robiť aj veľké veci. Takže ďakujem veľmi pekne. Ak môžem ešte jednu informáciu o tej konferencii, o ktorej som hovoril, udržateľnosť v architektúre, tak na majovej konferencii, ktorá je tento rok v maji, bude aj Bauhaus. Bude pán Xaver Troussard, tam bude. Bude tam Peter Beňuška, aj Dušan Chrenek z Európskej komisie. Takže pôvodne to mala byť prvá informácia o Bauhause, ale nejak sme zorganizovali toto, takže sme sa predbehli. Ale 20. maja na konferencii udržateľnosť v architektúre bude aj blok o Bauhaus. Tak to je ďalšia pozvánka na follow-up týchto stretnutia, aktivít, ktoré pôjdu ešte ďalších niekoľko rokov, ako sme videli. Ja ďakujem všetkým hostkám a hosťom dneska za to, že ste tu s nami boli skoro na čas, čo si veľmi cením. Ešte raz poďakujem partnerom, teda Novému Európskom Bauhausu, Inštitútu pre pasívne domy Staviame z dreva, Slovenskej rade pre zelené budovy, Inštitútu urbaného rozvoja, Slovenskej komore architektov, Novej Cvernovke, Slovenské centrum dizajnu, VUB banke a Európskej komisii. Toto video sa zobrazí na stránke manifestu 2020 a ja vám týmto prajem ešte príjemný zbytok dňa. Dovidenia. Dovidenia.